Dobrý deň, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení hostia. Dovoľte, aby som vás privítal na riadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili pani poslanci Petrík, Richard Saletka a pán poslanec Kadlec. A skôr, než začneme s riadnym rokovaním, by som vás požiadal, aby sme na pamiatku nášho dlhoročného poslanca, priateľa a tiež odborníka Petra Ovečku držali minútu ticha, lebo to bol aj dobrý a dlhoročný poslanec Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Začneme prvým bodom rokovania a tým je schválenie programu zasadnutia. Všetci ste návrh programu obdržali v materiáloch. Dávam hlasovať za takto predložený návrh programu. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, konštatujem, že hlasmi všetkých prítomných. Prvne začneme prvým bodom. By som vás požiadal ešte o jedno hlasovanie. Myslím si, že to je materiál číslo 19. Áno. A je to upozornenie prokurátora zhodnotenie stavu zákonnosti v postupe a rozhodovaní orgánov verejnej správy na úseku nakladania s majetkom obcí a miest. A keďže sa zúčastnila tohto rokovania aj pani prokurátorka, ktorá dozoruje naše mesto, doktorka Lejpiová, požiadala ma, aby som tento bod programu dal na začiatok, aby tu, nakoľko má iné pracovné povinnosti, nemusela čakať, až príde na ňu rád. Takže dávam návrh, aby sme tento bod programu prerokovali ako prvý. Prosím, hlasujme, kto je za. Konštatujem, že hlasmi všetkých prítomných. Ďakujem vám a začneme hneď tým prokurátorským bodom. Áno, samozrejme. No, však nám to takto nabúrajú. Samozrejme, ma tu pani prednostka upozornila, aby bolo zadosť učinené celému procesu. Takže predkladám návrh na voľbu návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Olivovú, pána poslanca Štermenského a pána poslanca Hrušeckého. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať za takto predložený návrh návrhovej komisie. Prosím, pekne hlasujme. Kto je za? Konštatujem hlasy všetkých prítomných. Ďakujem pekne. Za zapisovateľa dnešného zasadnutia určujem pani Danu Anátovičovú a za overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu Katarínu Mičovú a pána poslanca Rastislava Saletku. Takže pokračujeme tým bodom číslo 19. Tým je upozornenie prokurátora hodnotenie stavu zákonnosti v postupe a rozhodovaní orgánov verejnej správy na úseku nakladania s majetkom obcí a miest. Predkladám na prerokovanie upozornenie prokurátora, ktoré je na základe vykonanej previerke a je prílohou tohto materiálu. Previerka bola zameraná na zhodnotenie stavu zákonnosti v postupe a rozhodovaní orgánov verejnej správy na úseku nakladania s majetkom obcí a miest v období od 1. januára 2024 do 31.12.2024. V súlade s obsahom podaného upozornenia prokurátora odvolajúca na paragraf 9 odstavec 2 písmena A spojení s paragrafom 9a odstavec písmena F zákona o majetku obcí malo Mestské zastupiteľstvo pri prevodoch nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa postupovať takto. Poprvé, prijatím uznesenia o schválení zámeru a spôsobu prevodu nehnuteľného majetku z dôvodov hodného osobitného zreteľa, či to by bolo jedno uznesenie, a po druhé uznesenie prijatím uznesenia o schválení prevodu. To znamená dvojkolovo.
mesto Holíč sa pri budúcich prevodoch nehnuteľného majetku zaväzuje postupovať striktne v súlade so zákonom o majetku obcí a v súlade s príslušnými platnými právnymi predpismi na území Slovenskej republiky. Upozornenie prokurátora bolo prerokované v Mestskej rade, ktorá odporúčila mu vyhovieť. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Opýtam sa pani prokurátorky, či má niečo. Nech sa páči k tomu mikrofónu, pokiaľ vás môžem poprosiť. Takže dobrý deň ešte raz. Vážený pán primátor, vážené zastupiteľstvo. Okresná prokuratúra Skalica podala, tak ako pán primátor už uviedol, upozornenie prokurátora. V tejto súvislosti by som chcela podotknúť, že síce sa teda Mestské zastupiteľstvo pri prevode nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zreteľa dopustilo porušenia zákona, avšak z hľadiska vyhodnotenia tohto porušenia by som chcela podotknúť, že išlo o porušenie, menej závažné porušenie, na ktoré nie je potrebné reagovať invazívnejším prostriedkom prokurátorského dozoru a v podstate takým, ktoré by sa dotýkalo samotného prevodu a práv tretích osôb, čiže pre zákonnosť postupu do budúcnosti považujem za úplne dôvodné a vhodné len toto upozornenie tzv. Pro futuro, aby Mestské zastupiteľstvo do budúcnosti dodržiavalo tento zákonný postup. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani prokurátorka. Má ešte prosím niekto niečo? Pokiaľ nie, končím rozpravu k tomuto materiálu a ideme prijať príslušné. Ešte niečo, prosím? Dobre, len by som chcela potom poprosiť, keby si im poslali zápisnicu zo zasadnutia a to je z miesta niečo. To je automaticky. Ďakujem pekne, želám pekný deň. Takže predkladám nasledovné uznesenia, návrhy na uznesenia, tak. Mestské zastupiteľstvo prerokovalo upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Skalica pod značkou PD, tak ako je uvedené, zhodnotenie stavu zákonnosti v postupe a v rozhodovaní orgánov verejnej správy na úseku nakladania s majetkom obciam je zo dňa 8.8.2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Konštatujem, že hlasy všetkých prítomných. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Skalica značka PD 50, tak ako je uvedené, zhodnotenie stavu zákonnosti v postupe a v rozhodovaní orgánov verejnej správy na úseku nakladania s majetkom obciam je zo dňa 8. augusta 2025. Prosím pekne, hlasujeme, kto je za. Konštatujem taktiež hlasy všetkých prítomných. Ďakujem vám. Pokračujeme ďalším bodom rokovania a tým je plnenie uznesení, ktoré vykoná prednostka úradu. Nech sa páči. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadaní 15. mája 2025 schválilo záverečný účet a celoročné hospodárenie mesta Holíč za rok 2024 bez výhrad, použitie prebytku rozpočtového hospodárenia za rok 2024 na tvorbu rezervného fondu, vykrytie straty hospodárenia spoločnosti SMM Holíč spoločníkom mestom Holíč, zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč, schválilo tretiu zmenu rozpočtu s podmienkami doplnením výjazdu ulice Pri Kaštieli do zoznamu investičných akcií, použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v roku 2025, schválilo prevod spoluvlastníckych podielov na pozemku pod bytovým domom na ulici SNP a ulici Bóra, schválilo prevod časti na ulici Veterná pánovi Bilčíkovi, schválilo rozšírenie cintorína, prevod pozemku od pána Červenku, Mestské zastupiteľstvo schválilo zámer zmluvného prevodu pozemku na ulici Hviezdoslava pre pani Čahovskú, Mestské zastupiteľstvo schválilo návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý pôrok 2025, schválilo udelenie ocenení, čestné občianstvo a cena mesta. Mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu, k druhej zmene rozpočtu, schválilo správu auditora za rok 2025, zobralo na vedomie výročnú správu SMM za rok 2024, udelenie ocenení primátorom mesta a správu o činnosti Mestskej polície za rok 2024. Mestské zastupiteľstvo súhlasilo so závermi Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných činiteľov doložiť k oznámeniu majetkových pomerov inžiniera Michala Jarošíka prílohy
deklarujúce príjmy dosiahnuté v roku 2022, 2023 a 2024 v lehote do 6.10.2025. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani prezidentka. Pokračujeme bodom číslo 3 dnešného rokovania a tým je konsolidovaná výročná správa mesta Holíč za rok 2024. Konsolidovaná výročná správa za rok 2024 obsahuje informácie o hospodárení nielen mesta, ale aj konsolidovaných organizácií, ktoré tvoria rozpočtové organizácie, to je školy, školské zariadenia, zriaďovateľskej pôsobnosti, CK, Holické centrum a obchodná organizácia zriadená mestom Správa mestského majetku Holíče SRO. Súčasťou tejto správy sú informácie o meste, o jeho obyvateľov, hospodárstve, kultúre, histórii, pamiatkách a iných základných údajov mesta. K správe je priložený výrok auditora. Konsolidovaná správa bola prerokovaná v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti, taktiež v Mestskej rade, ktorá je odporúča zobrať na vedomie. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Uzatváram a predkladám nasledovné návrhy na uznesenie. Poprvé, Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zostavenie konsolidovanej účtovnej záverky za rok 2024. Prosím, hlasujeme, kto je za. Konštatujem hlasmi všetkých prítomných. Ďakujem. Po druhé, Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie konsolidovanú výročnú správu mesta Holíč za rok 2024. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem taktiež hlasmi všetkých prítomných. Materiál číslo 4 je monitorovacia správa programového rozpočtu k 30. júnu 2025. V zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy predkladám monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Holíč 30.6.2025, ktorý bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva v Holíči číslo 337/24 zo dňa 5.12.2024. Mesto Holíč má schválených 13 programov. Každý program má vyhodnotené všetky stanovené cieľové hodnoty a ukazovatele výkonnosti jednotlivých schválených programov a podprogramov. Vyhodnotenie jednotlivých programov je prílohou tohto materiálu. Plnenie celkových rozpočtových príjmov, vrátane príjmových finančných operácií je 30.6. tohto roku vo výške 8 544 617 eur, to je 39,3% rozpočtu. Čerpanie celkových rozpočtových výdavkov, vrátane výdavkových finančných operácií 30.6.25 vo výške 7 294 aj 10 eur, to je 33,6% rozpočtu. Výsledok hospodárenia vrátane finančných operácií je 30.6. Máme prebytok vo výške 1 250 607 eur, ale to je také hypotetické číslo, iba lebo sme v procese riadneho celoročného hospodárenia. V priloženej tabulke máte prehľad plnenia rozpočtov za roky 22, 23, 24 a 25. Táto správa bola prerokovaná v Komisii finančnej podnikateľskej činnosti a v Mestskej rade, ktoré ju odporúčili zobrať na vedomie. Požiadam o stanovisko predsedu Komisie finančnej a podnikateľskej činnosti. Nech sa páči. Povedal pán primátor, Komisia finančná daný materiál doporučuje zobrať na vedomie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu materiálu. Uzatváram a predkladám nasledovný návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Holíč 30.6.2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem pekne, všetkých 12 za. Materiál číslo 5 je uskutočnenie 4. zmeny rozpočtu roku 2025. Predkladám na vedomie uskutočnenie 4. zmeny rozpočtu mesta Holíč roku 2025, ktoré uskutočnil primátor mesta dňa 24.6.2025 v súlade s uznesením číslo 38/2019 zo dňa 28.3.2025. V rámci týchto zmien rozpočtu sa zvýšila príjmová aj výdavková časť rozpočtu mesta o čiastku 362 578 eur. Bežný rozpočet sa v príjmovej časti zvýšil najmä z dôvodov transferov do štátneho rozpočtu, a to je na vyplatenie odmen 800 eur pre zamestnanca vo verejnej správe vo výške 143 836 eur,
pre školy a školské zariadenia vo výške 212 587 eur, príspevok na učebnice, dotácia na odmeny, školský podporný tím a školské potreby, to je taká analýza tých 212 000. Ďalej dotácia z fondu na podporu umenia vo výške 1300 eur na realizáciu projektu Babská jazda s knihou pri káve. A okrem vyššie uvedených príjmov, ktoré sú zapracované do výdavkovej časti rozpočtu mesta, boli do rozpočtu doplnené výdavky. Obstaranie softvéru potrebného k vyrubovaniu miestnych daní vo výške 2855 eur. Vypracovanie manipulačného poriadku na odber vody z Chvojnice vo výške 1476 eur. Vlastné zdroje k vyššie uvedenej dotácii z toho fondu na podporu umenia vo výške 150 eur, vratka časti stabilizačného príspevku z dôvodu ukončenia pracovného pomeru opatrovateľky vo výške 667 eur, vypracovanie projektovej dokumentácie k rekonštrukcii zberného dvora, úprava rozpočtu stavby vo výške 100 eur. Ostatné zmeny boli vykonané na základe skutočnej potreby presuny medzi jednotlivými rozpočtovými kapitolami. Po uskutočnení 4. zmeny rozpočtu roku 2025 výška príjmovej časti rozpočtu vo výške 21 746 644 eur a výdavková časť rozpočtu mesta vo výške 21 721 612 eur. Tento materiál bol prerokovaný v Komisii finančnej podnikateľskej činnosti a Mestskej rade, ktoré ho odporúčili zobrať na vedomie. Požiadam najprv o stanovisko predsedu finančnej komisie, nech sa páči. Finančná komisia odporúča materiál zobrať na vedomie. Prvne, že otvorím diskusiu k materiálu, požiadam o stanovisko hlavnú kontrolórku, nech sa páči. Ďakujem. Konštatujem, že doplnené transfery v príjmovej časti boli súčasne doplnené aj do výdavkovej časti rozpočtu. Presuny boli uskutočnené podľa aktuálnych potrieb a štvrtá zmena bola uskutočnená v súlade s príslušnými právnymi predpismi. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto materiálu, nech sa páči. Pán poslanec Rušecký. Ja sa spýtam, máme tam v výdavkovej časti obstaranie toho softvéru na vyľubovanie miestnych daní. Do akej miery nám to zlepší ten výber, či nám urýchli alebo zniží chybovosť alebo zniží náklady? Pán poslanec, neviem, či to urýchli, zlepší, ale proste v tom IT sektore stále prichádza k tým tzv. Upgradeom. Ano? Proste musíme na to reagovať, lebo ten starý software by nám už nevybral nič. To je všetko. To proste aj predbehnem, áno, možno, že to patrí do rôzneho, ale už keď sa bavíme o financiách. Prvýkrát sme sedeli k rozpočtu v návrhu na rok 26, ktorý bude konzervatívny. Áno, minulý týždeň šéfka Vaňeková a jej tým mali veľmi veľa roboty a teda som si preberal jednotlivé kapitoly, no keď som zase videl, že aj ťacké náklady zvýšili sa o 50%, tak som sa aj spojil s majiteľom Corageo, ktorá nám dodáva nielen nám, ale skoro všetkým samosprávam na Slovensku tento produkt, tieto softvéry, tak mi hovoril, si už po tých rokoch týkame, že no oni vlády tlačia, nehovorím, že naš, ale všeobecne, tieto softvéry robí Microsoft, IBM, väčšinou je to všetko z Ameriky, aby už do každého jedného nového modulu bola zakomponovaná umelá inteligencia. To sa predržuje o 100%. Začíname byť trošku jak taký moc bezmocný a v područí celého tohto systému a procesu aj ťažké. To je všetko. Ešte niekto? Pokiaľ nemá nikto nejakú otázku, zatváram a predkladám nasledovné návrhy na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky v 4. zmene rozpočtu roku 2025. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem pekne, hlasmi všetkých prítomných. A druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie uskutočnenie 4. zmeny rozpočtu roku 2025 podľa predloženej prílohy. Prosím, hlasujme, kto je za. Tak tiež vlastne všetkých prítomných. Ďakujem. Materiál číslo 7 je návrh 5. zmeny rozpočtu roku 2025. V rámci tejto zmeny rozpočtu sa zvyšuje príjmová aj výdavková časť rozpočtu mesta o čiastku 469 406 eur. V príjmovej časti ide o zvýšenie bežných príjmov o čiastku 171 700
760 eur kapitálových príjmov po čiastku 182 805 eur ako doplnenie kapitálovej časti príjmu z projektu vybudovanie workoutového ihriska a zvýšenie príjmových finančných operácií o čiastku 114 836 eur ako prevod prostriedkov z rezervného fondu mesta. Dostatok tohto rezervného fondu zostane vo výške tých 18 029 eur. Do výdavkovej časti rozpočtu bolo doplnené najmä nákup výpočtovej techniky vo výške 5 000 eur, verejné obstarávanie servisnej zmluvy KORA vo výške 3 000 eur, vlastné zdroje projektu vybudovanie workoutového ihriska vo výške 17 010 eur, doplnenia podujatia Zámocké Vianoce vo výške 4 000 eur, právne služby za vysporiadanie pozemkov na rozširování cintorína vo výške 4 000 eur, nákup pozemkov na cintoríne vo výške 5400 eur, zvýšenie rozpočtov školských zariadení, to je originálne kompetencie vo výške 20 130 eur a rozpočtu CK Holinské centrum vo výške 5 000 eur z dôvodov dofinancovania. Taktiež zakúpenie schvaľovacieho modulu KORA vo výške 4 982 eur, vypracovanie projektovej dokumentácie osvetlenia chodníkov okolo zámku vo výške 1845 eur, taktiež vypracovanie projektovej dokumentácie rekonštrukcie podzemnej chodby medzi hospodárskou stavbou 5 a hospodárskou stavbou 6 na zámku vo výške 5500 eur, neoprávnené výdavky na projekt Zámocké záhrady vo výške 9014 eur, nákup klavíra pre Zušku vo výške 12 000 eur, položenie kabeláže verejného osvetlenia na Dolňáku vo výške 8300 eur a položenie kabeláže verejného osvetlenia chodníkov vonkajšieho areálu zámku vo výške 11 500 eur. Po schválení návrhu tejto 5. zmeny rozpočtu roku 2025 bude výška príjmovej časti rozpočtu mesta vo výške 22 216 050 eur a výdavková časť rozpočtu mesta vo výške 22 191 018 eur. Materiál bol prerokovaný v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti, taktiež v Mestskej rade, ktoré ho odporúčili schváliť. Teraz požiadam o stanovisko najprv predsedu Finančnej komisie, nech sa páči. Finančná komisia odporúča žiadnu zmenu rozpočtu schváliť. Ďakujem pekne. Stanovisko hlavnej kontrolórky, nech sa páči. Ďakujem. Návrh 5. zmeny rozpočtu bol posúdený jak z metodického a formálneho hľadiska, tak aj z vecného hľadiska. Neboli zistené žiadne nezrovnalosti. Navrhovaná 5. zmena rozpočtu je súladná so zákonom o rozpočtových pravidlách, ako aj zákonom o obecnom zriadení. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Pán poslanec Bartoš. Ďakujem za slovo. Mňa v súvislosti s tými nákupmi a prigávkami softvéru a na informatizáciu stále sa to bude opakovať do budúcna, tomu sa nevyhneme, tak ma napadla taká vec, keďže Holičí člen z MOSu, je možnosť nejako riešiť aj centrálnejšie, pretože veľa obcí alebo miest takéto softvery a tie updaty si musí takisto zakupovať, predpokladám, že sú rovnaké fungovanie, či už to je daňové, alebo fungovanie mesta ako takého, či sa to nedá nejakým spôsobom centralizovať alebo dohodnúť sa. A keď sa jedná potom s dodávateľom napríklad za 20 a 30 obcí niekto v rámci ZMOSu, tak sa dajú potom vyjednať aj lepšie podmienky, že či takéto niekedy takáto diskusia na tom ZMOSe padla, či ste sa o tom nikdy rozprávali. Bola ešte v minulosti aj v súvislosti vtedy so začínajúcim fungovaním samosprávnych krajov. No a vtedy sa samozrejme tu už je nejaký piatok, môžem to otvoriť, ty ideš miesto mňa v útorok do Žiliny na riadne online, ale riadne zasadnutie. Viem, že sa tomu bránili tí dodavatelia týchto softverov s tým, že každá jedna tá účtovná jednotka, to je mesto, obec, má svoje špecifika, že to musí byť robené na mieru, ale skôr nám povie inžinier Langer, ktorý je gestor tohto segmentu na úrade. Tomáš, nech sa páči. Je to tak. Môžem niečo povedať, je to tak, ako hovoríte. Ale hovorím, že môže sa to znovu otvoriť, áno. No, lebo je to vieš, škoda, to sú výdavky za každú obec, každý si potom hraje niečo na svojom príslušku a asi vedia, čo robia tí dodávateľi. No, som rád, že som to nemusel povedať ja. Mám ešte k tomu, k tej zmene, chcem sa spýtať,
20 130 eur zvýšenie rozpočtu školských zariadení, originálne kompetencie. Čo pod tým môžeme chápať? Úplne jednoducho, už, keď si pamätáš, v schvaľovacom procese rozpočtu na rok 2023, v decembri 2024, som upozorňoval, že ten konzervatívny mód, do ktorého sme sa dostali, že nás niekedy na jeseň počká. Lebo proste my musíme prijať rozpočet vo vyrovnanej podobe. Áno, musí byť vyrovnaný. Nesmie byť schodkový, môže byť, ale smerom do plusu, ne do mínusu. A vtedy sme škrkali všade a škrkli sme aj CVčko, respektíve školské kluby, ale školské kluby sú to, áno. No a vedeli sme, že ten vývoj bude nejaký, fungujeme v maximálne úspornom móde, čiže že tie prostriedky naakumulujeme a potom ich to dorovnáme. To je všetko. Ale už na začiatku pri tom schvaľovaní sme vedeli, že zhruba týchto plus minus 20 000 eur bude deficit na týchto našich originálkach, ktoré zo zákona máme riešiť. Ďakujem. A ešte sa chcem spýtať na Zámodské záhrady, tých 9014 eur. Možno tu padlo, na čo sú neoprávnené výdavky, ale nezachytil som, čo tam bolo naviac. Keď sme to vysúťažili, tak bola 20% DPH a po začatí realizácie bola 23%. Áno, ďakujem. Ešte niekto prosím. Ja len poprosím teda, že máme na príjmovej časti vlastne tú dotáciu za ten workout, vychádza to okolo 200 000 eur, že kedy sa bude asi realizovať. Je ešte? Aha, ohľadom workoutového ihriska je tam na príjme vlastne príjem plus spolúčasť naše videa okolo 200 000 eur. A kedy bude asi realizácia toho ihriska? Čakáme už iba, čože? Na podpis zmluvy, áno. Všetko je v poriadku, len čakáme, kedy príde z Miry podpísaná zmluva. To miesto bude asi v rámci TEčka? Bude v areáli športového štadióna, tam, kde je súčasné workoutové ihrisko, to sa celé smerom k tej starej hale, tam, kde by mala, dúfam, že bude stáť nová športová hala, je to už tak naprojektované, aby sa tam vošlo jedno aj druhé, tak tam bude to workoutové ihrisko. Ja predpokladám, nakoľko je to stavebnica a je to vysúťažené, tí čakajú a pravdepodobne aj ten dodavateľ už je pripravený, že to zbúchajú v priebehu nejakého mesiaca, dvoch. Je škoda, že čakáme už neviem koľko mesiacov na podpis tej zmluvy. A ešte, či máme nejaký projekt alebo rozsah tej stavebnice, čo tam všetko bude v tom workoute? Tak to neviem. Máme, ale to ti neviem teraz povedať. No jasné, keď niekto si spomenia poslať. A ďalšia vec... Viem, že tam bude aj ping-pongový stôl. Výborne. Takže, a ďalšia vec je vlastne tá prepojovacia chodba, to sa týka pod tým mostom na zámku. Ešte raz? Prepojovacia chodba na zámku, tam sa má realizovať. Tie dve budovy posledné, čo sa rekonštruuje, tá ľavá, áno, ešte treba tú pravú a oni sú spojené s jedným takým, jak by som to nazval, chodbou, áno, lebo niečím takým priestorom. A to nebolo predmetom, ani to nemohlo byť predmetom tej projektovej dokumentácie samotných chodieb, no ale musíme aj to nejak nachystať, lebo zaútočíme na budúci rok so žiadosťou už aj na tú poslednú budovu, aby sme komplet už mali všetky tie hospodárske, nazvem, priestory zrekonštruované. Ďakujem. Ešte niekto, prosím? Pokiaľ nie, končím rozpravu k tomuto materiálu. Predkladám nasledovné návrhy na uznesenie. Poprvé, Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k 5. zmene rozpočtu roku 2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Hlasmi všetkých prítomných, ďakujem vám. Ďalej, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 5. zmenu rozpočtu roku 2025 podľa prílohy. Prosím, hlasujme, kto je za. Taktiež všetci, ďakujem. A tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta Holič v roku 2025 vo výške 114 836 eur podľa predloženej prílohy. Prosím, hlasujme, kto je za. Taktiež hlasmi všetkých prítomných, ďakujem vám. Materiál číslo 9, správa o výsledkoch kontrol za obdobie maj až august.
hlavný kontrolór v zmysle paragrafu 18f odstavec 1 písmena D zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení predkladá správu o výsledkoch kontroly priamo Mestskému zastupiteľstvu na jeho najbližšom zasadnutí. Predložená správa o výsledkoch kontrol predstavuje informáciu o výsledkoch kontrol za obdobie maj až august 2025. Správa bola prerokovaná v Mestskej rade, ktorá odporúčala zobrať na vedomie. O predloženie správy v krátkosti požiadam hlavnú kontrolórku, nech sa páči. Správu ste obdržali v materiáloch na zastupiteľstvo. Správy z jednotlivých kontrol sú k dispozícii k nahliadnutiu primátorovi a poslancov u hlavnej kontrolórky. V časti plánovaných úloh bola vykonaná kontrola plnenia bežných príjmov, nedaňové príjmy, kontrolované obdobie rok 2024. Konštatujem, že kontrolou neboli zistené porušenia zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a verejnej správy. Ďalej v časti kontroly plánovaných kontrol bola vykonaná kontrola vybraných všeobecne záväzných nariadení. Boli posudzované všeobecne záväzné nariadenie o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holíč. Ďalej všeobecne záväzné nariadenie mesta Holíč o podmienkach umiestňovania plagátov na území mesta Holíč. Všeobecne záväzné nariadenie mesta, ktorým sa určujú a menia názvy ulic a iných verejných priestranstiev. Ďalej všeobecne záväzné nariadenie o miestnom poplatku za rozvoj a o udeľovaní ocenení mesta Holíč. Bol preskúmávaný jednak proces schvaľovania a súlad s právnymi predpismi. V rámci kontroly bolo poukázané na potrebu reflektovať na aktuálne legislatívne zmeny a aktuálne znenia zákonov a dbať na nejakú takú tú legislatívnu čistotu v úvodzovkách. V ďalšej časti bola vykonaná kontrola dodržiavania zákonníka práce pri poskytovaní príspevku na rekreáciu zamestnancov mesta za rok 2024. To sú tie tzv. Rekreačné poukazy a kontrola bola zameraná na súlad požadovaných podmienok, či už zákonom alebo vnútornou smernicou a oprávnenosť predložených a vyúčtovaných výdavkov. Porušenia zákonníka práce a súvisiacich právnych predpisov neboli zistené. V časti úloh bola to tvorba materiálov pre Mestské zastupiteľstvo. V časti stálych úloh je tam kontrolovaný stav a vývoj dlhu mesta. V materiáloch máte, myslím, uvedené ku dňu 31.7. Aktuálne už môžem uviesť k 31.8.2025 bola úverová zaťaženosť na úrovni 23,36 %. V ostatnej činnosti je to odborná spolupráca so zamestnancami mesta, plnenie úloh v zmysle platnej legislatívy, napríklad na úseku ochrany oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Konštatujem, že nebol ku dnešnému dňu prijatý žiaden podnet. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, nech sa páči. Uzatváram a predkladám nasledovný návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o výsledkoch kontrol za obdobie máj až august 2025. Prosím, hlasujeme, kto je za. Taktiež hlasmi všetkých prítomných, ďakujem vám. Máme tu majetkové prevody. Prvým materiálom je s číslom 10/1 vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže číslo 51. A týmto odovzdávam slovo už tradične pani. Áno, ďakujem za slovo. Takže ja budem pokračovať. Obchodná verejná súťaž číslo 51 bola vyhlásená na uzatvorenie kúpnej zmluvy na nasledovné pozemky a nehnuteľnosti. Poprvé na predaj pozemku na ulici Zámocká v katastrálnom území Holíč, na predaj pozemku ulica SNP, katastrálne územie takisto Holíč, na predaj pozemku ulica Hviezdoslavová, na predaj pozemku uholňa s príslušenstvom na Rapantovej ulici, katastrálne územie Holíč, na predaj pozemku plus uholňa s príslušenstvom, a to garáže 3 kuse na ulici Rapanta v katastrálnom území takisto Holíč, a na predaj pozemku plus uholňa s príslušenstvom ulica pri Kaštieli v katastrálnom území Holíč. V lehote na predkladanie ponúk boli prijaté 2 ponuky na kúpu pozemku na Hviezdoslavovej ulici. Ponuku predložila spoločnosť Donix SRO Hviezdoslavova 3023 v Holíči a ponúkla za predmetný pozemok kúpnu cenu vo výške 66 825 eur doktorka Sandra Rusnáková, bytom Brodské, ktorá ponúkla za predmetný pozemok kúpnu cenu vo výške 68 000 eur.
Komisia skonštatovala, že obidvaja predkladatelia splnili podmienky obchodnej verejnej súťaže. Kritériom pre posúdenie súťažných návrhov bola najvyššia kúpna cena. Najvýhodnejšou ponukou bola ponuka pani doktorky Sandry Rusnákovej a stala sa víťazom tejto súťaže. Tento materiál bol prerokovaný v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti, ako aj v Mestskej rade, ktorého odporúčajú Mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Rušecký, nech sa páči. Ja sa ešte spýtam k tej časti toho pozemku na Zámodskej ulici. Jednak prvá otázka, tam je to teraz podľa územného plánu určené na akú výstavbu? Tam je, myslím, že vyššia občianska vybavenosť. Jasné. Dobre, a druhá vec, či tam naozaj nebol ani žiadny záujemca, či sa neinformovali žiadni záujemcovia o túto nehnuteľnosť? V tejto súťaži teraz nie. Dobre, ďakujem. Dobre. Pán poslanec Bartošík, nech sa páči. Ja mám len takú poznámku k tej súťaži. Vlastne jeden ten pozemok sa predal, čo je vedľa zdravotného strediska. Nedá mi to len poznamenať k tomu, kedysi sme to chceli predať vedľa susedom, ktorí majú gynekologickú ambulanciu a zubnú, a dentálnu hygienu a podobne, za nejakú sumu. Ja som navrhol, aby sme to predali drahšie, oni sa toho zriekli. Pár rokov sme počkali a nejaké tisíce do rozpočtu mestského máme naviac. Tak len to je taký príklad, že sa niekedy možno oplatí počkať a trpezlivosť potom rúže prináša. Ďakujem. Myslím, že tam boli iné okolnosti vtedy súvisiace s tým predajom pozemku, ale to si myslím, že nám neprináleží teraz nejakým spôsobom hodnotiť. Pán poslanec Hrušecký, nech sa páči. To len ešte zareagoval, aby sme to sa nestalo ako pravidlom. Toto je jedna síce vec, že sa to našťastie teda predalo. Áno, vždy sa všetko samozrejme predá. Nič menej, keď aj sa pozrieme na infláciu, ktorá od tej doby nastala, tak si nemyslím, že by sme na tom nejak naviac zarobili. A druhá vec, samozrejme, my potrebujeme tie veci riešiť v tej chvíli a nie za 3, za 4 roky, takže je potreba, aby sme tie veci predávali alebo tie nehnuteľnosti v ten čas, kedy sa tá výzva vyzve. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Seletka, nech sa páči. Za slovo. Ja by som chcel akorát upozorniť, že jak máme tie kotolne na predaj, jak sme sa už o tom bavili, bolo to druhé kolo už. Tie pozemky, o ktorých sa teraz rozprávate, boli, myslím, už 4-krát v predaji, 4. kolo. A takisto asi sa budeme zaoberať aj v komisiách na možnosti prehodnotenia týchto cien kotolní, pretože záujemcovia podnikatelia boli, obzerali si tie priestory, sami viete, v akom stave sú tie kotolne, že potrebujú veľké investície a v podstate by sme sa mali do budúcna zamyslieť, že či tú cenu neupravíme smerom dolu, pretože napríklad aj, čo boli ich dobré poznámky, je tam okolo toho veľa pozemkov, ktoré nie sú vhodné na výstavbu, sú príjazdové komunikácie a my ich máme v podstate v ponuke za 100 eur meter štvorcový. Takže musíme sa s tým viac rozobrať a skutočne niekedy menej je viac, pretože tie ceny sú tam dosť vysoké, tie kotolne, však tam ste mali ceny. Jedna je za 460 000, druhá je skoro za 300 000. Sú v stave, v jakom sú. Takže určite v blízkej budúcnosti sa s tým budeme zaoberať v komisiách a asi budeme riešiť, aby sme to prehodnotili a pravdepodobne znížili tú cenu, aby to bolo predajné, aby sme tie kotolne, aby sme sa ich zbavili, alebo s tými nehnuteľnosťami, keď ich aj už nebudeme obývať, tak v niektorých treba si kúrenie a sú tam nejaké veci, ktoré by z nás ešte možno chvíľu ťahali peniaze a je lepšie, keby sa už o to staral potom nový majiteľ. Len toľko, ďakujem. Tak po ukončení tejto OVS-ky si myslím, že sa môže už upravovať potom patrične aj cena, ktorá sa bude schvaľovať. Má ešte niekto do diskusie k tomuto bodu? Ak nie, ukončujem diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výsledky obchodno-verejnej súťaže číslo 51. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom rokovania je materiál číslo 10/2 a tým je obchodno-verejná súťaž zámer predaja trojizbového bytu na ulici pri Kaštieli s súpisným číslom 1473 v katastrálnom území Holič a schválenie súťažných podmienok.
Formou obchodnej verejnej súťaže ponúkame k odpredaju trojizbový byt číslo 40 a jeho príslušenstvo na 8. nadzemnom podlaží spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu a spoluvlastníckeho podielu v pozemkoch v bytovom dome ulica Pri Kaštieli súpisným číslom 1473 katastrálne územie Holíč. Podlahová plocha bytu je 74,99 m². Cena podľa znaleckého posudku číslo 91 z roku 2025 vypracovaná znalcom inžinierom Jozefom Vlčejom je vo výške 73 200 eur. Minimálnu vyvolávaciu kúpnu cenu navrhujeme v zmysle znaleckého posudku vo výške 73 200 eur. Súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže tvoria prílohu tohto materiálu. Predložený materiál bol takisto prerokovaný vo finančnej a podnikateľskej komisii a v Mestskej rade, ktorá ho odporúčila schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam návrh na nasledujúce uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer predaja trojizbového bytu číslo 40 vrátane príslušenstva na 8 na zemnom podlaží spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu vo veľkosti 323/10 000 spoluvlastníckeho podielu vo výške 323/10 000 v bytovom dome na ulici Pri Kaštieli súpisným číslom 1473 katastrálne územie Holíč, postavený na pozemku tak, ako je uvedené a tým zastavaná plocha a nádvorie o výmere 371 m², evidovaných na liste vlastníctva číslo 4002 v katastrálnom území Holíč spôsobom obchodnej verejnej súťaže v súlade s ustanovením paragrafu 9a odstavec 1 písmena a zákona číslo 138 z roku 91 v platnom znení a článku 9 odstavec 1 písmena a zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč za minimálnu vyvolávaciu kúpnu cenu a tým je 73 200 eur. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem. Zdržal si niekto? Nikto nie je proti. Ďakujem. Ďalším uznesením je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súťažné podmienky k predaju trojizbového bytu číslo 40 a jeho príslušenstva na 8 nadzemnom podlaží spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu vo veľkosti 323/10 000 a spoluvlastníckeho podielu vo výške 323/10 000 v bytovom dome na ulici Pri Kaštieli súpisným číslom 1473 katastrálne územie Holíč, postavený na pozemku tak, ako je uvedené a tým je zastávaná plocha a nádvorie o výmere 371 m², evidovaných na liste vlastníctva číslo 4002 spôsobom obchodnej verejnej súťaže v súlade s ustanovením paragrafu 9 písmena a zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení a článku 9 odstavec 1 písmena a to je zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč uvedeného v prílohe číslo 1 tohto uznesenia. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším uznesením je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh kúpnej zmluvy, ktorej predmetom je zmluvný prevod trojizbového bytu číslo 40 a jeho príslušenstva na 8 nadzemnom podlaží spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a spoločných zariadeniach domu vo veľkosti 323/10 000 na spoluvlastníckeho podielu vo výške 323/10 000 v bytovom dome na ulici Pri Kaštieli súpisným číslom 1473 katastrálne územie Holíč, postavený na pozemku tak, ako je uvedené. Tým je zastávaná plocha a nádvorie o výmere 371 m², evidovaných na liste vlastníctva číslo 4002, ktorá tvorí prílohu číslo 2 tohto uznesenia. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalší materiál majetkových prevodov je materiál 10/3 a tým je prevod pozemku pre rozšírenie cintorína. Mesto Holíč pokračuje vo výkupe pozemkov pre budúcu časť mestského cintorína v súlade so zámerom rozšírenia schváleného dňa 25.9. roku 2014 uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 130/2014. K schváleniu predkladáme kúpu spoluvlastníckeho podielu vo výške 161/576, čo je 307,19 m², v pozemku parcelným číslom 11836/138 evidovaného na liste vlastníctva číslo 6170 v Holíči. Z vlastníctva pani Gabriely Cuzišovej trvala bytom Holíč v kúpnej cene 4,47 eur za metr štvorcový. Celková kúpna cena je 1373,14 eur. Kúpna cena je určená znaleckým posudkom a z celkovej plochy 6348 m², určenej pre výkup pozemkov pre rozšírenie cintorína má mesto Holíč v súčasnosti vo vlastníctve 5207,53 m², čo je 82%. Predkladaný prevod bol prerokovaný v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti, ako aj v Mestskej rade, ktoré ho odporúčajú schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu.
Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu spoluvlastníckeho podielu vo výške 161/576, to je 307,19 m2, pozemku registra tak, ako je uvedené, a to je orná pôda o celkovej výmere 1099 m2, evidovaného na liste vlastníctva číslo 6170 v katastrálnom území Holíč, z vlastníctva pani Gabriely Cuzišovej, trvalé bytom SNP 39 Holíč, v kúpnej cene 1373,14 eur. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom rokovania majetkových prevodov je materiál číslo 10/4 a tým je prevod pozemku na ulici Hviezdoslavova, katastrálne územie Holíč. Majiteľka lekárne TA pani Čavojská požiadala o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta Holíč v marci roku 2025. Daná žiadosť už bola schválená mestským zastupiteľstvom ako zámer v máji tohto roku uznesením číslo 435 z roku 2025. Pani Čavojská vzhľadom k novej parkovacej politike má záujem o odkúpenie časti pozemku, ktorý sa nachádza vedľa nehnuteľnosti v jej vlastníctve, aby zabezpečila parkovanie pre seba a svojich zamestnancov v počte 5 parkovacích miest. K žiadosti žiadateľka doložila geometrický plán, ktorým bol vytvorený nový pozemok parcela číslo 125/34 o výmere 98 m2 a znalecký posudok číslo 79 z roku 2025, vypracovaný znalcom pánom inžinierom Jozefom Vlčeom, ktorým stanovil všeobecnú hodnotu pozemku vo výške 65,71 eur za meter štvorcových. Prevod pozemkov je možné dohodnúť za cenu najmenej vo výške všeobecnej hodnoty majetku, to je vo výške 65,71 eur za meter štvorcových pre parcelu číslo 125/34, čo pri výmere 98 m2 predstavuje čiastku 6439,58 eur. Prevod z dôvodu osobitného zreteľa sa uskutoční podľa paragrafu 9 odstavec 15 písmena F zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v platnom znení a článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč ako prevod pozemku malé výmery priľahlých nehnuteľnostiam žiadateľa, a to do 100 m2. Materiál prerokovala finančná komisia a mestská rada, ktoré odporúčili prevod schváliť podľa predloženého návrhu s cenou podľa znaleckého posudku. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa zákona o majetku obcí v platnom znení a článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč zmluvný prevod novovytvoreného pozemku registra CKN parcelným číslom 125/34, ostatná plocha o výmere 98 m2, ktorý vznikol oddelením z pozemku registra tak, ako je uvedené, a to nezastávaná plocha a nádvorie vo výmere 2546 m2, evidovaného na liste vlastníctva číslo 2406 pre katastrálne územie Holíč, z vlastníctva mesta Holíč do vlastníctva doktorky Daniely Čavojskej, trvalé bytom SNP Skalica, vlastníčke lekárne TA na ulici Hviezdoslavova 428 v Holíči za kúpnu cenu 65,71 eur za meter štvorcový, čo pri výmere 98 metrov je 6439,58 eur. Dôvodom hodným osobitným zreteľom je skutočnosť, že odpredávaný pozemok je malej výmery, to je do 100 m2 priľahli k nehnuteľnostiam v vlastníctve žiadateľky. Poplatky spojené s prevodom vlastníctva hradí kupujúci a platnosť uznesenia je do 31.12. roku 2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalší materiál je materiál číslo 10/5 a tým je prevod pozemku ulica Pod Hrebeňom, katastrálne územie Holíč. Pán inžinier Mário Mikič ako vlastník rodinného domu so súpisným číslom 3089 Pod Hrebeňom zrealizoval zateplenie garáže, ktoré zasiahlo aj do vedľajšieho pozemku parcelným číslom 14662/5 vo vlastníctve mesta Holíč. Listom zo dňa 6.5. roku 2025 požiadal inžinier Mikič mesto Holíč o odkúpenie novoutvoreného pozemku registrovaného CKM parcelné číslo 14662/94 o výmere 3 m2. Žiadosti predložil geometrický plán a znalecký posudok vypracovaným inžinierom Jozefom Vlčeom, kde je stanovená všeobecná hodnota pozemku vo výške 65,71 eur za meter štvorcový. Podľa zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč pri zmluvnom prevode nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa je všeobecná hodnota prevádzaného majetku stanovená znaleckým posudkom.
Prevod pozemku z dôvodu hodného osobitného zretela sa uskutoční podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona 138 z roku 91 o majetku obci a v platnom znení článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč ako prevod pozemku malej výmere prilahlého k nehnuteľnostiam žiadateľa, a to do 100 metrov štvorcových. Komisia finančnej a podnikateľskej činnosti, ako je Mestská rada, odporúča takto predložený materiál schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúce návrhy uznesení. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9 odstavec 2 písmena A zákon číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v platnom znení zámer prevodu vlastníctva nehnuteľnosti majetku mesta, pozemku CKN parcelným číslom 1466/94 o výmere 3 m štvorcové, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie evidovaného na liste vlastníctve čísla 2406 pre katastrálne územie Holíč, ktorý vznikol odčlenením z pozemku CKN parcelným číslom 1466/5, vyznačeným na geometrickom pláne číslo 16 roku 2025 na zameranie garáže parcelným číslom tak, ako je uvedené. Z dôvodu hodného osobitného zretela a článku 9 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším uznesením je: Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v platnom znení a článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč zmluvný prevod časti pozemku CK parcelným číslom 1466/94 o výmere 3 m štvorcové, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie evidovaného na liste vlastníctva číslo 2406 pre katastrálne územie Holíč, ktorý vznikol odčlenením z pozemku CKM parcelné číslo 1466/5, vyznačený na geometrickom pláne číslo 16 roku 2025 na zameranie garáže, tak ako je číslom uvedené. Z vlastníctva mesta Holíč do vlastníctva žiadateľa inžiniera Mária Mikyča, trvala bytom pod Hrebeňom 25 Holíč, za kúpnu cenu 65,71 eur za meter štvorcový, čo pri výmere 3 metrov štvorcových predstavuje sumu 197,13 eur. Dôvodom hodným osobitným zreteľom je skutočnosť, že odpredávaný pozemok je malej výmery, to je do 100 metrov, priľahli k nehnuteľnostiam vo vlastníctve žiadateľa. Poplatky spojené s prevodom hradí kupujúci a platnosť uznesenia do 31.12. roku 2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem. Ďalším materiálom majetkových prevodov je materiál číslo 10/6 a tým je prevod pozemku v zahradkárskej oblasti Hrubá Lúka, katastrálne územie Holíč. Pán inžinier Richard Marek ako vlastník zahradkárskej chaty so súpisným číslom 2840 v zahradkárskej osade Hrubá Lúka v katastrálnom území Holíč zrealizoval prístavbu chaty a oplotenia, ktoré zasiahlo aj do vedľajšieho pozemku vo vlastníctve mesta Holíč, a to v celkovej výmere 3 m štvorcové. Listom zo dňa 18.7. roku 2025 požiadal inžinier Marek mesto Holíč o odkúpenie tejto časti pozemku. V žiadosti predložil geometrický plán a znalecký posudok vypracovaný inžinierom Vlčejom, kde je stanovená všeobecná hodnota pozemku vo výške 19,55 eur za meter štvorcový. Prevod pozemku z dôvodu hodného osobitného zretela sa uskutoční podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona 138 z roku 91 o majetku obci v platnom znení a článok 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč ako prevod pozemku malé výmery priľahlého k nehnuteľnostiam žiadateľa, a to do 100 metrov štvorcových. Komisia finančnej a podnikateľskej činnosti, ako je Mestská rada, odporúča takto predložený materiál schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Hrušecký, nech sa páči. Ja by som chcel ešte, že to je aj ten prechádzajúci bod. Jedná sa naozaj o to, že bola tam realizovaná prístavba a na mestskom pozemku, aby sa to naozaj zase nestalo do budúcna pravidlom. Preto by som apeloval možno teda na či stavebný úrad alebo odbor výstavby, aby tieto veci už pri kolaudácii alebo ešte pred kolaudáciou, pokiaľ sa to dá, tak nejakým spôsobom riešili a kontrolovali, aby sme potom nemuseli dodatočne schvaľovať práve predaj pozemkov mestských. Neviem, či sa to dá, za aké okolnosti toto vzniklo, ale jednoducho nemalo by to byť pravidlom, aby si potom teda niekto postavil alebo zrekonštruoval alebo zvýšil nehnuteľnosť na pozemku mestskom. Ďakujem za podnet. A pardon, a ešte potom mi jednu vec, ale dobre, najprv, keď by mohol niekto tomuto ešte dať stanovisko. Či to je možné nejakým spôsobom odkontrolovať na stavebnom úrade.
Ako teraz chceš, aby sa k tomu niekto vyjadril? Je tu inžinier Maček. Či to je ako reálne toto? Ja na to odpovedať neviem, ale po prípade... Stavby, takže ťažko odkontrolovať toto. A keď máte podozrenie, že niekto realizuje nejakú stavbu prakticky bez povolenia, teraz je kompetentný to kontrolovať jedine stavebný inšpektorát, ktorý sídli v Trnave, môžete dať kdokoľvek pôjde na ten stavebný inšpektorát. A dokážeme tam potom teraz spätne dať nejakú sankciu? My nie. Už nie sme oprávnení, jak mesto dávať sankcie za nepovolené stavby. Touto kompetenciu od 1.4. tohoto roku má už len ten stavebný inšpektorát v Trnave. OK. Ako nemyslím k týmto konkrétnym veciam, ale do budúcna naozaj, že aby sa nám to neopakovalo. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. A ešte niekto do diskusie? Pán poslanec Bartošek, nech sa páči. Ja sa k tomu pridám, ja zareagujem. Už sme to tu mali viacero takýchto prípadov. Kedysi sme riešili pána Skálu na ulici pri štadióne. Je to tak, že niekto o tom vie, že tam stavia na zákaz a urobí to tzv. Na hulváta. Aby sa nám z tohoto nestával precedens, tí ľudia si musia oficiálne požiadať, že chcú niekde stavať, kde nemôžu, musia si najprv ten pozemok odkúpiť a nie potom až dodatočne, lebo oni vedia, že však ja si to postavím a potom si to vybavím. Možno niečo zaplatím. Aj tá pokuta tých ľudí neodradí, pretože je nízka aj v tých najvyšších sadzbách. A na toto by sme si mali dať pozor a dosť razantne dať najavo, že takéto niečo u nás sa nemôže robiť. Takže ja aj navrhujem normálne to riadne s pokutou, ne? Že my niečo spätne, niekto si postaví, my mu odsúhlasíme 3 metre, 5 metrov, dobre, to nie je veľká suma. Ale potom si hoci kto môže povedať, že však ja si postavím, potom si to zlegalizujem. Áno, takže toto by už malo prejsť kompetenčne riadnym... patrí pod Trnavu, toto už tento kontrolný mechanizmus. No ale hovorím, že toto sa bude stávať aj do budúcna. Nemyslíme si, že toto je posledný prípad. Áno, a keď tí ľudia nevidia, že dostatočne tvrdo, finančne aj nejako inak, to znamená, že zbúraním stavby sa k tomu nepristupuje, tak to potom bude taký klondajk. Ale prednostka sa k tomu ešte vyjadrí. Ja len doplním, že tu sa jednalo o zateplenie jestvujúcich stavieb, takže asi zbúra ťažko. A však ja nehovorím, aby to búral. A druhá vec je, že neviem teraz podľa nového stavebného zákona, či aj zateplenie podlieha nejakým stavebným úpravám alebo nejakým povoleniam, nejakým ohláškam. Takže lebo nový zákon je od 1.4. a sú tam dosť veľké zmeny. Možno na zateplovanie sa to ja nevzťahuje? Hovorím, v druhých prípadoch možno áno, ale tieto dva sú asi irelevantné na ten dopyt. Áno, beriem, ale aby to nebolo... Ale chcú to aspoň zlegalizovať. Áno. Že aby to nebolo vyslovene, že niekto si stavia do zákazu, áno, a potom dodatočne legalizuje. Dobre, pán poslanec Saletka. Ja len doplním, je to každé prípad od prípadu, jak bolo povedané. Kedy si sa stávalo na hranici pozemku môjho, postavil dom, teraz ho zateplil, no tak s tým zateplením 10 cm je u niekoho, u suseda, u nás. No, takže to treba brať, že sa to stalo a muselo sa to asi stať, alebo ploty. A niečo je, jak si hovoril, na hulváta, keď niekto postaví 10 metrov úplne na čierno asi stavbu. Áno, ale to už sa podľa mňa stávať nebude. Ale treba dneska aj vidíme, že kopec ľudí si spraví komín, dneska ti ho dajú na dom, z boku, spredu, zozadu a to isté nikto nerieši, že vlastne ten komín teraz vyčnieva pol metra do cudzého pozemku, aj do mestského, alebo to je jedno. No? Takže na toto treba dávať pozor, ale toto sú zateplovačky, to je také, že to je chyba, že sa stávalo na hranici pozemku. Keby stával, ja neviem, pár centimetrov ďalej, tak to riešiť, akože nebudeme takéto veci. Dobre, pán poslanec Štermenský, páči sa? Ja viem, to je tak, ale vôbec toho majiteľa neopravňuje to, aby najskôr nedošiel na mesto, povedal, idem zateplovať, kúpim od vás 3 m štvorcové. Hotovo. A potom postavím, alebo zateplím. Dobre, pán poslanec Hrušecký ešte Ja by som chcel len jednu formálnu skore vec a možno len sa spýtam, pred chvíľočkou sme schválili podnet prokurátora, aby sme tam schváľovali tieto osobitné zretele zvlášť a teraz to dávame v jednom. Neviem, či... Prokurátor teda povedal, aby sme teda prijatí uznesenie o schválení zámeru spôsobu prevodu nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zretela. Ale že tam sú dve uznesenia.
predtým sme neschvalovali zámer, predtým sme priamo schvalovali prevod, teraz máte dve uznesenia. Jedným sa schvaluje zámer prevodu osobitným zreteľom a druhým schvaluješ prevod. Dobre, už to tam, dobre. Ďakujem. Dobre, môžem ukončiť diskusiu? Ďakujem, dávam hlasovať za predložené návrhy uznesení. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9 odstavec 2 písmena a zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v platnom znení zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku mesta, a to časti pozemku EKN parcelné číslo 2070/7 vo výške 707 m2, vo výmere 707 m2, druh pozemku orná pôda evidovaného na liste vlastníctva číslo 4649 pre katastrálne územie Holič, ktoré sú vyznačené na geometrickom pláne číslo 19 z roku 2025 na oddelenie pozemku parcelným číslom 1719/1 a zameranie prístavby záhradnej chatky parcelným číslom 1719/14 ako diel 2 vo výmere 2 m2, ktorý bude pričlenený pozemku 1719/1 a diel 5 vo výmere 1 m2, ktorý bude pričlenený pozemku parcelným číslom 1719/14 dôvodu hodného osobitného zreteľa a článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holič. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším uznesením je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 15 písmena F zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí v platnom znení a článku 9 bod 8 písmena I zásad hospodárenia s majetkom mesta Holič zmluvný prevod časti pozemku EKN parcelné číslo 2070/7 vo výmere 707 m2, druh pozemku orná pôda evidovaného na liste vlastníctva číslo 4649 pre katastrálne územie Holič, ktoré sú vyznačené na geometrickom pláne číslo 19 z roku 2025 na oddelenie pozemku parcelným číslom 1719/1 a zameranie prístavby záhradnej chatky parcelným číslom 1719/14 ako diel 2 vo výmere 2 m2, ktorý bude pričlenený k pozemku CKN parcelným číslom 1719/1 a diel 5 vo výmere 1 m2, ktorý bude pričlenený k pozemku CKN parcelným číslom 1719/14 z vlastníctva mesta Holič do vlastníctva žiadateľa inžiniera Richarda Mareka, trvalé bytom Potočná 20 Holič za kúpnu cenu 19,55 eur za meter štvorcových, čo je pri výmere 3 m2 predstavujúc sumu 58,65 eur. Dôvodom hodným osobitných zreteľov je skutočnosť, že odpredávaný pozemok je malé výmery, to je do 100 m2, priľahli k nehnuteľnostiam vo vlastníctve žiadateľa. Poplatky spojené s prevodom hradí kupujúci a platnosť uznesenia je do 31.12. roku 2025. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Nasledujúcim bodom rokovania je materiál 10/7 a tým je nájom pozemkov na ulici Holého, teda Majírky, katastrálne územie Holič. Mesto Holič ako vlastník pozemkov v minulosti uzatvorilo s majiteľmi rodinných domov nájomné zmluvy na pozemky pred ich nehnuteľnosťami. Účelom nájmu predmetných pozemkov bolo užívanie pozemkov ako prijazdové cesty, udržovanie trávnatej plochy a možnosť vysadiť okrasnú zeleň. Zmluvy boli uzatvorené na dobu neurčitú s nájmom vo výške 1 slovenská koruna na rok, to činilo 0,03 centov. Pôvodné zmluvy boli uzatvorené v rokoch 2000 až 2003. Podľa paragrafu 9 písmena A odstave 4 písmena E zákona 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obcí pri nájme na dobu neurčitú sa predpokladá, že nájom je uzatvorený na dobu 10 rokov. V súčasnej dobe mesto Holič oslovilo majiteľov nehnuteľností s ponukou na uzatvorenie novej nájomnej zmluvy na 10 rokov a s návrhom výšky nájmu 1 euro na rok. Pozemky pred nehnuteľnosťami sú naďalej využívané ako prijazdové cesty, parkovacie miesta či na dočasné odloženie stavebného materiálu. Uzatvorením nájomnej zmluvy by majiteľom predmetných nehnuteľností odpadla povinnosť žiadať mesto Holič o vydanie povolenia v súlade s niektorým z vyššie uvedených spôsobov využívania pozemkov. Prenajímatelia by mali sa zaviazať k povinnosti starať sa o prenajatý pozemok, to je udržiavať ho v čistom nezabúrenenom stave s možnosťou výsadby okrasnej zelene. Zo 76 oslovených majiteľov nehnuteľnosti predbežne potvrdilo záujem 25 majiteľov, nezáujem potvrdilo 10 majiteľov a zvyšok oslovených majiteľov na ponuku nereagovalo. Materiál bol prerokovaný v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti ako aj v Mestskej rade, ktorého odporúčila schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia.
Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nájom pozemkov pred rodinnými domami na ulici Holého s platnosťou na 10 rokov s výškou nájomného 1 euro na rok. Platnosť uznesenia je do 31.1. roku 2026. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujeme, niekto proti. Zdržal sa. Ďakujem. Ďalším materiálom je materiál 10/8 a tým je zriadenie vecného bremena na uloženie inžinierských sietí a tým je plynová prípojka na ulici Lúčky, katastrálne územie Holíč. Žiadateľka pani doktorka Andrea Švrčková požiadala mesto Holíč o zriadenie vecného bremena na uloženie plynovej prípojky na ulici Lúčky k nehnuteľnosti a tým je kancelária a sklad. Podľa článku 7 bod 3 zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč k pripojeniu plynovej prípojky je potrebné predložiť žiadosť a geometrický plán na zameranie trasy vecného bremena. Zriadenie vecného bremena je podľa článku 7 bod 3 zásad odplatné jednorázovo vo výške 10 eur za meter štvorcový podľa rozsahu vecného bremena vyznačenom v geometrickom pláne. V geometrickom pláne je zakreslenie líniové v dĺžke 13,5 metrov, čo pri výkope 1 metra predstavuje 13,5 metrov štvorcových. Odplata za zriadenie vecného bremena bude 135 eur a zriaďuje sa na dobu neurčitú. Odplatné vecné bremeno bude pozostávať povinnosti mesta Holíč ako aj každodobého vlastníka vyššie uvedeného pozemku, strpieť zriadenie a uloženie plynovej prípojky, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebné úpravy prípojky a jej odstránenie. Materiál bol prerokovaný takisto v Komisii finančnej a podnikateľskej činnosti a v Mestskej rade, ktorého odporúčili schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle článku 7 bod 3 zásad hospodárenia s majetkom mesta Holíč zriadenie odplatného vecného bremena v prospech žiadateľky pani doktorky Andreji Švrčkovej na pozemkoch registra CKM parcelným číslom 1520/1, ostatná plocha vo výmere 24537 m2 a parcelné číslo 1520/2, ostatná plocha vo výmere 2194 m2 katastrálnom území Holíč podľa geometrického plánu číslo 44/2025 na určenie vecného bremena práva uloženia inžinierskej siete, ktorej bude spočívať povinnosti mesta Holíč ako aj každodobého vlastníka vyššie uvedených pozemkov strpieť zriadenie a uloženie plynovej prípojky, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebné úpravy prípojky a jej odstránenie. Vecné bremeno sa zriaďuje na dobu neurčitú, odplatne jednorazovo vo výške odplaty 135 eur. Poplatok za zriadenie vecného bremena uhradí žiadateľ o zriadenie vecného bremena. Platnosť uznesenia je do 31.12. roku 2025. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem. Nikto není proti, nikto sa nezdržal. Materiál číslo 11 je materiál, a to je všeobecne záväzné nariadenie mesta Holíč, číslo 139 o zrušení všeobecne záväzného nariadenia číslo 131 o miestnom poplatku za rozvoj. Hlavná kontrolórka mesta Holíč na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2025 vykonala kontrolu vybraných všeobecne záväzných nariadení mesta Holíč. Predmetom vykonanej kontroly bola aj kontrola všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč číslo 131 o miestnom poplatku za rozvoj, účinného od dňa 1.1. roku 2024. Na základe prijatých nových zákonov došlo k novelizácii zákona číslo 447/2015 zbierky zákonov o miestnom poplatku za rozvoj a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov. V texte VZRN je potrebné spresniť, respektíve upraviť znenie niektorých jeho ustanovení, upraviť výpočet poplatku s ohľadom na inflačný koeficient a upraviť zmenu v spôsobe zverejnenia informácie o výške výnosu z poplatku a jeho využití. V nadväznosti na vyššie uvedené mesto Holíč navrhuje zrušiť VZN a s účinnosťou od 1.1. roku 2026 prijať nové znenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč o miestnom poplatku za rozvoj. Materiál bol prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčala sa na zrušení VZN uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení mesta Holíč číslo 139 o zrušení všeobecne záväzného nariadenia mesta Holíč číslo 131 o miestnom poplatku za rozvoj. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalší materiál je materiál číslo 12 a tým je všeobecne záväzné nariadenie mesta Holíč číslo 140 o miestnom poplatku za rozvoj.
Predkladáme návrh nového znenia všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za rozvoj. Navrhuje mesto Holič z dôvodu legislatívnych zmien, o ktorých som informovala v predchádzajúcom materiáli. Navrhovaný text všeobecne záväzného nariadenia okrem spresnených legislatívnych pojmov obsahuje tiež spresnenie výpočtu poplatku na základe inflačného koeficientu a tiež zmenu v spôsobe zverejnenia informácie o výške výnosu z poplatku a jeho použití. V nadväznosti na vyššie uvedené mesto Holič navrhuje prijať nové znenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič o miestnom poplatku za rozvoj s účinnosťou od 1.1. roku 2026. Materiál bol takisto prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčala sa na novom VZN o miestnom poplatku na rozvoj uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za nasledujúce uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení 140 o miestnom poplatku za rozvoj. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším VZN-kom je všeobecne záväzné nariadenie mesta Holič číslo 141 o zrušení všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič číslo 60 o udeľovaní ocenení mesta Holič. Takisto v súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na prvý polrok roku 2025 predkladáme návrhy na zrušenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič číslo 60 a to je o udeľovaní ocenení mesta Holič účinné v znení dodatku číslo 1 od dňa 13.5. roku 2011. Dôvodom zrušenia predmetného VZN je, že obsahuje neaktuálne ustanovenia, prílohou k VZN je neaktuálny formulár návrhu na ocenenie, VZN reflektuje na ustanovenia príslušných právnych predpisov, ktoré stanovujú, akým spôsobom sa môže nakladať s osobnými údajmi fyzických osôb. Pôvodné VZN navrhujem zrušiť a nahradiť novým. Materiál bol takisto prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčala sa na zrušení VZN uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za nasledujúce uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení mesta Holič číslo 141 o zrušení všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič číslo 60 o udeľovaní ocenení mesta Holič. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalší materiál rokovania je materiál číslo 14 a tým je všeobecne záväzné nariadenie mesta Holič číslo 142 o udeľovaní ocenení mesta Holič. Predkladám aktualizované znenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič o udeľovaní ocenení mesta Holič spolu s aktualizovaným návrhom na ocenenie spolu so súhlasom dotknutej osoby so spracovaním osobných údajov v súlade s príslušnými právnymi predpismi týkajúcich sa problematiky nakladania s osobnými údajmi fyzických osôb. Materiál bol prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčala sa na novom VZN uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení mesta Holič číslo 142 o udeľovaní ocenení mesta Holič. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom rokovania je materiál číslo 15 a tým je všeobecne záväzné nariadenie mesta Holič číslo 143 o zrušení VZN mesta Holič číslo 109 o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. Hlavná kontrolórka na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok roku 2025 vykonala kontrolu aj všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič číslo 109 o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič účinného od dňa 16.6. roku 2020. Z dôvodu, že ustanovenia predmetu VZN obsahujú viacero legislatívnych nepresností, predkladám návrh na zrušenie predmetného VZN a následne prijatie nového VZN o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. Návrh na zrušenie všeobecne záväzného nariadenia bolo prerokované v Mestskej rade, ktoré odporúčala sa na zrušení uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Caletka. Ďakujem za slovo. Ja už som to na Mestskej rade spomínal a ja by som rád požiadal pani kontrolórku, keby preskúmala jednu ďalšiu vec, na ktorú teraz momentálne neriešime, a to sú rôzne obchody, kde my dneska nariaďujeme prevádzky, malé kamenné obchody, kde je nejaká predavačka alebo nejaký živnostník, kedy má otvoriť alebo teda kedy má zavrieť. A začínajú nám rásť aj obchody, kde teda sú voľne dostupne non-stop 24 hodín, kde takisto je nejaký pohyb ľudí, môže tam ten človek dojsť aj o polnoci a tam akože nemáme žiadne obmedzenia. Áno, nemáme tam parkovacie miesta, nemáme tam nič. Sú to proste automaty a pozeráme na to, že však to je normálne a môže to byť bežné. Ďalšia vec sú aj napríklad tie rôzne pakety a rôzne tieto
skrine, ktoré nám rostú po mestách všade. A takisto to stojí pred nejakými rodinnými domami a takisto tam stoja auta, non-stop tam jazdia, non-stop sa tam zásobuje, áno, to tam vozia na dodávkach a tady teda nemáme pravidla žiadne. Takže ja si myslím, že je tu určitá diskriminácia nejakého kamenného obchodíku, ktorý prekáža, aby po 10:00 večer nemal už otvorené, ale teda môžem si postaviť niekde sieť automatov a tam to môže fungovať non-stop do rána. Kde takisto je pohyb ľudí, hluk, všetko okolo toho. Takže rád bych poprosil kontrolórku, aby sa na to pozrela a aby sa to nejak zosúladilo, lebo toto sa nám tady začína tak vymykať a niektorým ľuďom už to aj vadí. Hlavne tým, ktorí to majú teda u tých svojich nehnuteľností a ten pohyb tam je takisto. Tak, jak u tých kamenných obchodov. Ďakujem. O pani hlavnej kontrolórke, tak sa v stručnosti skús vyjadriť. Ďakujem. Úpravu predaja, alebo nejaký pravidel predaja upravuje aj okrem iných aj zákon o ochrane spotrebiteľa. Jediný zákon o ochrane spotrebiteľa spomína aj automatizovaný systém predaja tovaru alebo poskytovania služieb, ale neupravuje, bohužiaľ, bližšie nejaké pravidlá. To máš jak bankomat napríklad finančných služieb poskytovať, takisto není nejak legislatívne upravené. Takže tu vnímam možno jak nejakú legislatívnu nedokonalosť aj zákona o ochrane spotrebiteľa, že v tomto ani možno zákon o obecnom zriadení nereflektuje na samotný zákon o ochrane spotrebiteľa. Takže tu asi, tak aký je diskriminovaný, povedzme, predajca, ktorý má nejaké povinnosti voči online alebo e-shopom alebo niečo. Takže áno, je tu problém, ani ho nevieme teraz momentálne nejak uchopiť a upraviť. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto z poslancov návrh do diskusie? Ak nie, ukončujem diskusiu a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení mesta Holič číslo 143 o zrušení všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič číslo 109 o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nasledujúcim materiálom je materiál číslo 16 a tým je VZN mesta Holič číslo 144 o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. Mesto Holič z dôvodu komplexnej úpravy celého textu VZN navrhuje nové znenie všeobecne záväzného nariadenia mesta Holič o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. K zverejnenému návrhu bola v stanovej lehote predložená jedna pripomienka, ktorej bolo vyhovené a týkala sa nočného kľudu. Text všeobecne záväzného nariadenia bol upravený v súlade s podanou pripomienkou, ktorá navrhovala vypustiť bod 6 článok 2 z dôvodu jeho nadbytočnosti. V súlade s paragrafom 4 odstavec 5 písmeno A bod 3 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov totiž obec ustanoví nariadením pravidla času predaja v obchode a času prevádzky služieb. Navrhované ustanovenie o nočnom kľude je považované za nadbytočné. Materiál bol takisto prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčala sa na predloženom VZN uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za nasledujúci návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 144 o určení pravidiel času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Holič. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie. Aha. A nesúhlasíš, alebo si sa zdržal? Predpokladám, že do budúceho zastupiteľstva pripravíš nový návrh VZN týkajúci sa aj tých nekamenných obchodov. A zdržal si sa, či si proti? Zdržal. Dobre. Ďalším bodom materiálu je číslo 17, a to prijatie dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Holič číslo 121, ktorým sa určujú a menia názvy ulic a iných verejných priestranstiev v meste Holič. Predkladám návrh dodatku číslo 1 k VZN mesta Holič číslo 121, ktorým sa určujú a menia názvy ulic a iných verejných priestranstiev v meste Holič z dôvodu nesprávnej, respektíve nadbytočnej formulácie v jeho ustanoveniach, nakoľko v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Obec ustanoví nariadením názvy ulic a iných verejných priestranstiev. Iným verejným priestranstvom sa rozumie aj námestie. Návrh predloženého dodatku číslo 1 bol prerokovaný v Mestskej rade, ktorá odporúčila sa na ňom uzniesť. Prosím, otváram diskusiu k tomuto bodu.
Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za predložený návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Holič číslo 121, ktorým sa určujú a menia názvy ulic a iných verejných priestranstiev v meste Holič. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom rokovania je materiál číslo 18 a tým je dodatok číslo 4 k VZN číslo 100 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobným stavebným odpadmi na území mesta Holič. V máji tohto roku bolo nainštalované polopodzemné kontajnery. Polopodzemný kontajner je typom zbernej nádoby určené na zber komunálneho, priemyselného a triedeného odpadu. Ich prínosom je v porovnaní s bežnými zbernými nádobami hlavne zníženie počtu vývozov a úspora plochy a v neposlednom rade aj estetický vzhľad polopodzemných kontajnerov. Vzhľadom na vyššie uvedené navrhujem doplniť polopozemné kontajnery do textu všeobecne záväzného nariadenia číslo 100 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Holič ako nový typ zbernej nádoby. Mestská rada prerokovala tento materiál na svojom zasadaní a odporúča sa na ňom uzniesť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, uzatváram a dávam hlasovať za nasledujúce uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na dodatku číslo 4 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Holič číslo 100 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a s drobným stavebnými odpadmi na území mesta Holič. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prokuratúru sme prešli, takže ideme na materiál číslo 20 a tým je informatívna správa ku kontrole NKÚ k projektu po stopách veľkomoravských Slovanov. Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky vykonal plánovanú kontrolu projektu cezhraničnej spolupráce Interreg Slovenská republika, Česká republika po stopách veľkomoravských Slovanov. Otvorenie kontrolnej činnosti sa uskutočnilo 12.2. roku 2025. Najvyššiemu kontrolnému úradu Slovenskej republiky boli poskytnuté všetky vyžiadané dokumenty ku kontrole projektu. Kontrola dokumentov prebiehala v čase od februára roku 2025 do apríla roku 2025, kedy prebehla kontrola na meste 10.4. roku 2025. V máji 25. roku mesto Holič obdržalo záznam o výsledku kontroly, kde Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky konštatuje, že neboli identifikované žiadne zistenia. Materiál bol takisto prerokovaný v Mestskej rade, ktorá ho odporúčala zobrať na vedomie. Otváram týmto diskusiu. Ďakujem, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať za predložený návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informatívnu správu o výsledkoch kontroly Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky Bratislava k projektu po stopách veľkomoravských Slovanov. Prosím, hlasujme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, pani zástupkyňa. Nasleduje program rokovania bodom číslo 21, tým sú interpelácie poslancov. Podotýkam, že interpelácie poslancov sa týkajú primátora členov Mestskej rady vo veciach výkonu ich práce. Nech sa páči, otváram tento bod. Uzatváram a máme tu záver, čiže bod 22 rôzne, ktoré väčšinou býva spojené aj s diskusiou, takže najprv poslanci Mestského zastupiteľstva a potom niekto z prítomnej verejnosti. Hlásil sa najprv pán poslanec Čársky, Bartošík, Janošík. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán primátor. Mám tu podnet od občanov, konkrétne od ľudí žijúcich na ulici Bóra. Za Vilou sa už dlhší čas stretávajú rôzne partie mladých, ktoré tam trávia svoj voľný čas. Na tom by nebolo samozrejme nič zlé, je to prirodzené, že sa niekde títo mladí ľudia musia stretávať a združovať. Čo však ale normálne nie je, že tam robia neporiadok a bezohľadným spôsobom tam jazdia na kolobežkách a bicykloch. Bolo už niekoľko dokonca prípadov, kedy práve vďaka bezohľadnej jazde na bicykli mohlo dojsť k zrážke s deťmi, ktoré išli aj v sprievode so svojimi rodičmi na blízke ihrisko detské. Bezpečnosť detí by mala byť samozrejme prioritou a preto by som chcel požiadať, aby sa danému podnetu venovala aj patričná pozornosť. Zároveň by som chcel aj z tohto miesta apelovať na rodičov, aby vysvetlili deťom pravidlá bezpečnej jazdy, pretože riziko nehody neohrozuje len ich, deti, ale ohrozuje aj iných, chodcov alebo aj vodičov, ktorí jednoducho nemusia stihnúť vždy zareagovať. Takže verím, že sa podarí v spolupráci s viacerými zainteresovanými stranami vytvoriť bezpečné prostredie. Ďakujem. Ďakujem, na to iba v krátkosti. Táto área, či chceme, alebo nechceme, je tam asi nejaká taká geopatogénna zóna, kde tých mladých priťahuje a tento problém v minulosti s takými malými
internými diskotékami, outdoorovými a tak ďalej, tam bol vždy tento problém. Áno. Čiže mestská polícia určite tomuto priestoru venuje aj teraz pozornosť, len museli by tam stáť stále. Áno, ináč je paradox ten, to mám od tých policajtov, ktorí robia na mestskej polície 15 a viacej rokov, že tí rodičia, ktorí sa sťažovali s tými malými deťmi pred tými 10 rokmi, tak dneska tie deti, ktoré sa snažili ochrániť, tam behajú na tých kolobežkách, ale to je život, áno, takže beriem na vedomie. Dobre, určite ďakujem. Pán náčelník, ktorý má dneska dovolenku, ešte zintenzívni dohľad nad touto áreou. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Bartošek, nech sa páči. Ďakujem. Ja mám tých bodov viacero do rôzneho. Najprv obligátne zo zápisnice, zo stretnutia z komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných činiteľov, ktorá sa konala 9. septembra. Zasadali sme všetci členovia komisie. Jediným bodom vlastne tejto komisii bolo preveriť a skontrolovať splnenie povinnosti uloženej na zasadnutí komisie, ktorá bola 5. mája, kolegovi poslancovi Michalovi Janošíkovi s doložením daňových priznaní. Ostatní, ktorí mali nejaké také drobné, povedzme nejaké odpisy chýbajúce alebo nejaké drobné nezrovnalosti, si všetko upravili medzičasom vlastne ešte pred prázdninami, takže to je vybavené. Ja len k tomu, že pán Janošík v tom termíne, ktorý mal vlastne v tom uznesení uložený, čo bolo do 6.10.2025, tú povinnosť si splnil, tie daňové priznania za rok 2022, 3 a 4 doložil. Len jeden malý rozdiel v tej zápisnici, ktorú sme si vytvorili 15.5. na zastupiteľstve, kde naozaj boli uložené len tieto 3 roky za toto volebné obdobie. A bol požiadané ešte, aby si doplnil aj staré daňové priznania za roky 2019, 20 a 2021. Tieto 3 roky, 2019, 20 a 2021, v tom pôvodnom uznesení neboli. Ale on ich dodatočne teda pripravil, aj keď v elektronickej podobe poslané boli a všetko bolo poslané, odovzdané na mestský úrad a je to teda tým pádom všetky tieto povinnosti a náležitosti za poslanecký zbor máme týmto vybavené. Ďalšie podnety alebo otázky? Áno, mám ďalších niekoľko bodov, keď môžem, alebo keď sa chce niekto vystriedať so mnou. Už keď máš slovo, tak to zober z jednej body. Nech sa páči, pán poslanec. Dobre. Ďalší bod. Že by to bolo dnes. Otvorím taký technický malý problém, alebo problém upozornenie, alebo doporučenie. Máme vysadených veľa nových mladých stromov po celom meste a určitý jeden človek mi povedal, že to je fajn, u tých stromov sú také tie výživové vaky, alebo ako by som to nazval. Zavodňovacie. Alebo tí zavodňovacie, ktoré tým stromom pomôžu, keď sú mladé aj v suchách a podobne. Zistili v niektorých mestách, napríklad v Žiline a inde, že tie vaky časom, keď sa polievajú, že začínajú spôsobovať to, že tie kmene tých stromov začínajú odhnívať a dávajú to vedľa toho. Takže by bolo možno za zváženie si to pozrieť alebo niekde si zistiť aj viac k tomu. Ja som si to až tak nepreveroval do detailov, aby to úsilie pri tom polievaní nevyšlo na zmar a nezačali nám tie nové pekné stromčeky. Možno, že je to v tých áreách alebo v tých nejakých lokalitách, kde je častejšie výdavku alebo výdatnejšie zrážky a potom tie vaky sú tam navyše čosi. Áno, ale je tu aj inžinierka Straková, Mirko, počula si, takže popreveruj námatkovo niektoré tie, myslím tie cyklotrasy, lebo tam je naozaj sucho, ale niekde v meste, povedzme v tých parkoch a podobne, keď to tam máme, či tento problém nevzniká. Takýto podnik. Dobre, ďakujem. Ďalšie, chcem sa spýtať, kedy si som navrhol, alebo takisto podnet ohľadne sekčných radarov, ktoré
v susednej Českej republike na Morave sú v hojnom počte vo viacerých obciach. Aj som si kedysi preveroval vo Veselí nad Moravou, ako to funguje. U nás nebola stále pripravená nejaká legislatíva. Sekčné radary sú jaké? To sú radary, ktoré vlastne sú väčšinou umiestnené na vstupoch do obcí, do miest, kde ťa zamerá vlastne na vstupe a po určitom úseku 500 metrov, 1000 metrov meria vlastne tú rýchlosť. Alebo môže to byť aj momentálne meranie rýchlosti, ale dosť často to majú, že určitou... Až bude prijatá legislatíva, ktorá ešte doteraz nie je, tak určite... Stále není legislatíva posunutá. Keď bola, tak už to máme, lebo máme aj relevantného pracovníka na to správne konanie a v rôznych českých mestách je to nezaujímavý príjem do mestskej kasy, aj keď ja to vnímam trošku negatívne, ale tiež som bol takým malým viníkom a prišiel mi, tuším, Židlochovice, Liebesbrief a zaplatil som 50 eur za rýchlosť 54 km. No. Áno, aj mne sa to stáva. Ale je to v rámci bezpečnosti, hlavne od Viazdu, zo Senice, od Petrovej Vsi. Dobre, stále není legislatíva. Tam opatrenia sú, je tam to, čo tam môžeme urobiť na tej jednotke, je tam ten snímač rýchlosti, áno. No, neviem, čo tomu bráni, prečo vedľa môžu mať už 10 rokov legislatívu prichystanú a u nás to nejde, či sa to dá cez most, alebo nejakým spôsobom nejako potlačiť. Čo tam, jaká legislatívna prekážka tomu bráni. Dobre, ďalší taký bod, chcem sa spýtať, taká celkom horúca téma u susedov spalovňa. Áno, možno sa to týka aj nás. V Skalici tá diskusia beží už dlho, sú tam emócie, dva tábory. A samozrejme, niektorí ľudia vedia viac o tom, niektorí menej, ale skôr či neskôr sa táto téma dotkne asi aj Holíča. Už prebieha tá EIA už dlhšiu dobu, teraz vlastne v rámci nejakej doby, do 30 dní môžu vydať nejaké svoje stanoviská, rôzne dotknuté obce a subjekty. Jedným z nich je aj mesto Holíč v nejakom termíne a chcem týmto aj navrhnúť a poprosiť, aby sme sa touto témou zaoberali. Lebo spaľovňa a spaľovanie odpadu je vec, ktorá je určite osožná, dobrá, dôležitá a nutná. Záleží, kde tá spaľovňa a tie spaľovne budú stáť a ako sa ten tovar, tá hmota bude do tých spaľovní dostávať. A Holíč týmto asi bude, keď sa to tak zrealizuje, dosť postihnutý v rámci zvýšeného transferu, alebo teda príchodu. Trafiku, ne transferu. Transfer je tak peňažný. Trafika, alebo prechodu vlastne ďalších najviac nákladných aut cez mesto. Aby sme k tomuto, ako mesto, si myslím, mali poslať k tejto EI, k týmto vyjadreniam naše pripomienky, alebo nejaké stanovisko. Myslím, že tam je termín do 9. októbra. Či sa s tým mesto chce zaoberať a či chceme k tomuto nejaké stanovisko poslať za mňa, ja si myslím, že by sme mali. Pán poslanec, poviem takto. Celú tú tému, agendu, čo sa týka Skalice, vnímam jak politický boj. To je poprvé. A hlavne vidíme, kto je na tej strane, tí, ktorí sa idú hádzať na gulometné hniezda, kvázi za občana. A tie s environmentom, s odpadmi robím od 92. roku, 33 rokov. Takže si myslím, že som dosť relevantne a odborne zdatný sa k tomuto vyjadriť. Tie spaľovne, skôr či neskôr, vo všetkých lokalitách sme na to odkázaní. Do zeme dávať nebudeme. Už v minulosti som navrhol, poďme sa pozrieť na tie skládky, ktoré sú tu najbližšie. A miera separovania je vo výške 50-55% maximálna, ale keď prídeš na tú skládku, tak inšie než plast, lebo papier tam nevidíš. Ano. Takže tie spaľovne fungujú vo vyspelých hlavných mestách v západnej Európe a majú synergický efekt. Je tam to teplo sa musí dodávať do nejakej tej bytovej aglomerácie, tej KBVčky najlepšie, že áno, alebo nejakých tých väčších budov, ktoré to teplo využívajú, áno. Čo sa týka tej dopravy,
dodnes nejak nevieme, o aké množstva sa tam jedná. Áno. Nemyslím si, že tých pár kamiónov navyše, ktoré by prešlo cez mesto Holíč, by nám urobilo nejaký problém. Samozrejme v tej Skalici, že by tam mali ísť cez ten zelený most, takzvaný a tak ďalej, to je ich problém, to by si museli tí, ktorí sú potenciálni investori, zabezpečiť a urobiť prístupovú cestu. Áno, to je môj subjektívny osobný názor. Áno. Samozrejme, nechceme my vstupovať do interného politického boja momentálne kráľovského mesta Skalica, ale máme toto nejak v merku a tie množstva, ktoré zatiaľ sú deklarované, až potrebujem vedieť, koľko by toho malo byť, lebo ten diapazón informácií je tak široký, od nejakých 10 kamiónov denne, a ja nepredpokladám, že by to bolo viacej, lebo 10 kamiónov denne, to je zhruba nejakých 200 tón odpadu, že by sa tam bolo schopné viacej spalovať pri tej technickej konfigurácii, ktorá tá spoľavňa je. Ale určite, aj keď ne, že sekundárne, nás sa to terciálne dotýka, sa tomu určite vyjadríme v tej EI, lebo vždycky, keď je EIA spustená, tak sa dotýka nielen tej lokality lokálnej, ale samozrejme aj všetkých tých dotknutých, ktorí susedia s tou lokalitou, kde sa tá EIA deje. Takže dáme k tomu nejaké naše stanovisko za mesto. Áno? Áno. Či to bude negatívne, také, alebo onaké, áno. V akom to bude znení, že či to je Bol neutrálne? som viackrát, pán poslanec, vyzvaný cez sociálne siete, áno, že sa venujem tomu či onému a že skalické zevo ma nezaujíma. No nezaujíma. Z tých dôvodov, ktoré som povedal. Teraz je spustená EIA, je tu teraz nejaký oficiálny proces, máme termín pomaly ešte 1 mesiac, tak určite sa tomu povenujem. To je všetko. Ale čo sa týka pripomienkovania, môže nie len nejaká inštitúcia, alebo stavovská organizácia, alebo komunálny subjekt, jak je obec alebo mesto, môže dať pripomienku každý jeden občan. Ano. Taká je EIA. Áno, pripomienkovať môže hocikto. Ty to môžeš pripomienkovať jak fyzická osoba alebo občianská osoba, inžinier Igor Bartošík, alebo jak inžinier Igor Bartošík, poslanec mestského zastupiteľstva. Takže každý jeden máte možnosť si pozrieť ten materiál, je zverejnený, však to musí byť, že áno, do zákona, a každý jeden môžeme dať pripomienku takú či onakú. Ale mesto určite, však sme dotknutí, tak mesto sa určite tiež k tomu vyjadrí. Áno, ten materiál je zverejnený, je to asi 1500 strán, len dám na pozornosti, že keď by chcel niekto tráviť voľný čas, môže si to začať študovať. Takže kto to nezačal čítať už v júli, tak ma nestihne. No. Relevantne. Ešte niečo, pán Mám ešte zo pár krátkych bodov, to už nebude natoľko. No dobre, poďme na to. Keď už mám slovo. Áno. Michal, aby si nezabudol, čo si mal. Pamätaj si. Preberali sme a diskutovali sme o statickej doprave, dali sme si urobiť nejaké štúdie, či sme sa pohli niekde, čo sa týka parkovania, Vrádišská a iné ulice. Áno, pohli, máme nachystanú ponuku, vychádza koľko? 25 000 eur? Plus zameranie a jedno s druhým. Ja viem, hovoril si, dobre. 25 000 eur, tá, nazvime to, projektová dokumentácia, ktorú vyžaduje inštitúcia, ktorá je na to zriadená, to je dopravný inšpektorát a okresný úrad dopravy, ktorý sa k tomuto v konečnom dôsledku oficiálne vyjadrí a posvetí, či je to tak alebo onak. Áno, bez toho to nejde. Áno, a ten dokument vychádza, tuším, 23 až 25 000 eur. Áno. Takže hýbeme sa v tom. Hýbeme sa, dobre, ďakujem. Parkovaniu, ktoré sme spustili teda po dlhých diskusiách, chcem sa spýtať, už niekoľko mesiacov teda vyberáme za parkovanie, máme nejakú krátku analýzu, jak to vyzerá, aká je obsadenosť tých parkovísk, nejaké spätné väzby, ďalšie nejaké sťažnosti, poznámky? Obsadenosť parkovísk, to povie náčelník mestskej polície na budúce zastupiteľstvo, áno. Dobre, ďakujem. A ešte jeden Ale obsadenosť parkovisk je
stále sa tam, za tejto situácie sa tam stále tie auta, jak sa povie, vrtia. Na pol hodiny, na hodinu. Viete, však, Igor, dobre vieš, že sme. Prvne sa to všetko spustilo, však to bol polročný monitoring. A skonštatovali sme. Parking, hore to parkovisko, študenti a šiacia dielňa. Na námestí zamestnanci tých prevádzok, ktoré tam sú. Pekne sa ukludili tam, kde treba, fungujú ďalej a o zdravotnom stredisku sa nejdem ani baviť. X ľudí kvituje, že chvála Bohu, že keď príde do tej lekárne alebo tomu lekárovi, že nemusí čarovať a ísť, keď, no a ešte väčšinou sú to starší ľudia, ísť dlhé metre do kopca, z kopca a podobne. No, čiže tak, jak boli negatíva, ktoré už pomáli, no, vždy je to všetko o zvyku a o tom, že sa vieš zariadiť. Áno? Lebo zariadiť sa museli tí, ktorých sa to bezprostredne dotklo. A to sme museli k tomu pristúpiť, to je všetko. A urobili sme tie, by som povedal, kroky ústretové, že na tom námestí je to zadarmo do 9. kvôli pošte a tak ďalej. Čiže majú možnosť si tí ľudia, potenciálni klienti, respektíve návštevníci týchto prevádzok, áno, zadarmo vybaviť tieto veci. Kto potrebuje ísť neskôr, tak za tých 50 centov, lebo koľko to vychádza, tam môže ostať tú hodinu. Ja len doplním, ktorá na stránke je aplikácia Parkovanie, kde si môžete pozrieť aktuálny stav na jednotlivých parkovacích miestach. Kde sú tie zóny, 4 alebo koľko ich. Áno, ďakujem. A ešte jeden posledný bod mám vraky. Tiež je to so statickou dopravou. A týmto sa chcem aj spýtať, možno aj pani kontrolórky. Stále sú ešte po meste nejaké ulice alebo nejaké miesta, kde stoja autá, vraky alebo polovraky, ktoré majiteľe nepoužívajú. A možno niektoré stoja aj na pozemkoch vlastníkov. Že nemusí to byť treba mestský pozemok, chodník alebo komunikácia. Je mesto oprávnené, alebo môžeme my upozorniť, alebo dať, teda naložiť tomu majiteľovi, aby prikázať, aby ten vrak, ktorý je zarastený, stojí tam a vlastne znehodnocuje aj okolité nehnuteľnosti týmto, nejakým spôsobom právne vymáhať od neho, aby si urobil s tým poriadok? Nemáme túto kompetenciu, ale mestská polícia to v intenciách možností rieši. Bo furt sú miesta a potom môžem neskôr, keď bude tu náčelník Nechcem tu otvárať konkrétny príklad, je v strede mesta, kde majiteľ toho pozemku má iný uhol pohľadu na vec a si dovolím tvrdiť, v maximálnej miere využíva túto pre mňa nešťastnú legislatívu, áno, a nejsme schopní s tým nič urobiť. Ale už to trvá rok a pol, alebo 2, áno, a pomaly, teda trvá to dlhšiu dobu, nachádzame nejakú spoločnú reč, že teda áno, príde k úprave toho priestoru, ktorý má vo vlastníctve, tak, aby to nehyzdilo celé to okolie, lebo je to obkolesené aj KBVčkou, aj školou, a ja neviem čím. Áno. Bohužiaľ, taká kompetencia nie je. A ešte, keď je to auto na značkách, ale hlavne, keď je na tom vlastnom pozemku, je tu bezmocnosť. A nemôžeme ani upozorniť. Upozorňujeme a žiadame. Ten proces je vždycky spustený, proste takto to je. Áno, ďakujem z mojej strany všetko. Dobre, ďakujem, pán poslanec. Janošík, nech sa páči. Čo sa týka, teda, keď kolega Bartošík reagoval, keď bude nejaké to stanovisko mesta, zo strany mesta na tú EÚ, tak poprosím zaslať, neviem, či to pôjde do stavebnej komisie. Ja som hovoril, Michal, primátor a vedenie mesta bude postupovať v intenciách odbornosti. Hotovo. Dobre, čiže, a to, čo som povedal, a niektorí tu súhlasne prikyvovali, máte možnosť, každý jeden občan, čiže je voliči 8400 voličov, ktorí sú oprávnení a spôsobili poslať stanovisko, čiže môže tam ísť 8440, lebo koľko stanovisk vo vzťahu k tej EI. Nie len za to mesto, že sme poslanci. Dobre, teraz zase k praktickej veci. Tak, ako sme predošlý bod preberali, čo sa týka tzv. Poplatok za rozvoj, momentálne prebieha teda jeho čerpanie formou rekonštrukcií chodníkov. Sú verejné tzv. Aj zmluvy o dielo.
čo v podstate sme do tej sumy cca 200 000. Tam by som chcel teda apelovať tak ako minule, že tak, keď to robíme ako príkaznou zmluvou, respektíve zvýšenie imanice z SMM-ku, stále vlastne apelujem, máme tam rezervu vo výške DPH-čky cca 36-38 000, sú to peniaze zadarmo, bezúročné na ceste, v podstate tzv. Bezplatný kontokorent, či teda zapracujeme to, tak ako som spomínal, plus návrh tej prejazdovej ulici. Stretol som sa aj s pani Vrkovičovou v podstate na jednej tej stavbe, sú tam nejaké defekty, ako pri každej rekonštrukcii starých vecí. A zároveň sme zo zasadania vlády, vlastne z úradu vlády dostali prislúbenú injekciu 165 000 eur na tie chodníky. Tým pádom... Ne, musím ťa opraviť. Na chodníky dostali sme kumulatívne 165 000. Tak, kumulatív. Áno, chodníky sú 125, ale to musí ísť cez mesto, lebo to dostalo mesto, nemôžeme to bohužiaľ presunúť, čiže tam o DPH-čku prídeme. 25 000 je na to malé ihrisko, tí, ktorí chodíte hrávať futbal do športového areálu, tak sa musí vymeniť už tá umelá tráva, lebo tá je už v háji. A ďalších sme dostali na motorkové preteky, keďže mali medzinárodný charakter a tie mestá okolo nás dostávali tiež, takže sme požiadali, bolo nám výjdené v ústrety a vyhovené. Takže v podstate, keď zoberieme tú DPH-čku cca 38 plus to prislúbenú injekciu na tie rekonštrukcie chodníkov a ciest, takže v podstate sme zase nejakých 170-180 000, že si k tomu sadneme a rozšírime ten investičný balík. Beriem na vedomie ďalej. Všetko. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Pán poslanec, čo si našiel? Ja ešte jeden taký podnet od občanov, asi mesto už o tom vie, komín, lúčky, najvyššia stavba v Holíči, je nejaká prasklina tam veľká. Pán poslanec, hneď môžem k tomu reagovať. Áno. Tá prasklina je tam 35-40 rokov, len vtedy neboli dróny. Nesú drony, takže tú prasklinu, keď tomu vyletí, tak vidí ju v plnej nahote. Tá prasklina je stále tá istá. No, mali sme tu, čo mestu prischli, dve podobné environmentálne záťaže, komínové. Nejdem sa baviť o ďalších. Čo v minulosti garnitúry pred nami, týkalo sa to hlavne tých, a toto je jedna z nich, tých výmeničiek tepiel a tak ďalej, že teda vybrali si hrozienka a environmentálne záťaže ostali na meste, včetne tohto vysokého komína, kde jeho likvidácia rádovo vychádza okolo 120, možno 140 000 eur, na čo teraz nemáme. Určite sa budem snažiť nejakého envirofondu alebo z niečoho, či sa nám podarí získať groše na túto environmentálnu záťaž. Momentálne ten komín je v tom istom stave, ako bol pred tými 20 rokmi. Samozrejme, nikto nemôže garantovať, že sa, lebo už aj tu občas v týchto alebo v týchto zemepisných šírkach a dĺžkách, kde bolo to podložie alebo tie tektonické dosky v kľude, už sa stane, že je zemetrasenie na východe vzdušnou čárou 250 km od nás, alebo v historických zemí moravských českých, že sa nemôže niečo stať. Áno? Ale tiež je tu viacero uhlov pohľadu na riešenie toho komína, či ho opraviť, aby ostal jak taká identifikácia mesta Holíč a svojím spôsobom je to aj nejaká taká, by som povedal, berme to, jak taký historický objekt, ktorý neodmysliteľne patrí k Holíču, áno, už som takých názorov počul viacej, alebo ho začať pomaly likvidovať. Áno. Vieme o tom, každý rok sa objaví v registri investičnom, dám tam 3 bodky, ale dneska bavíme sa na úrovni životného prostredia o nejakých environmentálnych záťažiach, kde je to z toho azbestu, šamotu, ja neviem čo, kde je určite aj toho sajrajtu historicky nachytaného hromadu, čiže to sú všetko, nazvime to kvázi nebezpečný odpad, takže si ani neviem domyslieť, čo všetko by to obnášalo, však ste počuli, že niektoré podobné environmentálne záťaže sa likvidovali v Rakúsku a vyšli rádovo 100 a 100 000 eur. Ale čo sa týka tej praskliny, hovorím, monitorujeme to, ona je už roky stejná, len hovorím, neboli drony a dneska, keď s tým dronom priletí, tak to pôsobí tak hrozivo. Ja ešte doplním,
sme oslovili firmu, ktorá sa zaoberá likvidáciou komínov, ktorí nám predložia aktuálnu ponuku, že či ho rozobrať celý, alebo len časť. Tí, čo Takže robili, potom keď si pamätáte, komín bývalé píle, že sa teraz robí ten biotop. Aj to vyšlo vtedy, to sa likvidovalo tak pol na pol, aj tak nás to stálo vtedy okolo, ten malý, polovička, 35 000 eur. Ešte niekto, prosím? Pokiaľ nie, ešte sa tam niekto hlási. Peter, pán riaditeľ z Úšky, nech sa páči. Vážený pán primátor, milé zastupiteľstvo, ja mám teraz jednu takú poznámku, ktorú som sa chystal. V prvom rade chcem poďakovať, že ste pomohli s klavírom aj vy, aj zastupiteľstvo s tým, že garantujem vám, že spravíme všetko preto, aby ďalších 50 rokov minimálne tu bol klavír, ktorý bude na úrovni, pretože tento má 90 rokov a už teda chudák, už tak ako naozaj, už to má za sebou. No, ale ja som chcel inú vec. Mesto Holiču robilo a stále robí naozaj veľa pre skrášlenie celého mesta. Ja som si to tu napísal, aby som vedel sa vyjadriť. Čo ja osobne vidím najviac v okolí zámku, lebo som blízko a s manželkou tam radi chodíme. A tam sa buduje a buduje, chodia turisti už z Moravy viac a viac, na bicykloch chodia, teraz som videl nedávno. To je všetko nádherné. Len ja chodím do práce okolo evangelického kostola pod Bílou a niekedy mi doplačú z toho, ako sa naši spoluobčania správajú v rámci toho, aké odpadky hádžu na chodníky. Keď vidím ten rozdiel, čo sa buduje a keď vidím, ja chodím niekde po iných krajinách alebo aj mestách, aj u nás a vidím, že ako sa pracuje a potom ako to tam ľudia proste špinia, ako vyhadzujú odpadky vyslovene. Dneska som išiel okolo autobusovej zastávky pri úrade a tam bol vyhodený celý koš v tom kúte toho. Ja viem, že tam ľudia všelijakí sa stretávajú. Ja neviem, ja dúfam, že to nevadí len mne. Ja keď chodím do práce každý deň, mi niekedy doplačú. Že jak máme na jednej strane krásne veci sa tam dejú a učíme spoluobčanov relaxovať pri zámku nádherne, a potom ideme po uliciach a myslím, že to nie je len táto ulica a je to proste šílené, je to proste niečo, to je pre mňa neskutočné. Dokonca som počul, že pri autobusovej zastávke na Hodonín pani tam mala 2 deti, niečo jedla, ona sama to takto pekne pustila na zem, tie veci. Ja neviem, či sa toto dá legislatívne, či na to funguje nejaké možnosti zastupiteľstva, kde by sa navrhala nejaká pokuta, kamerové systémy, veci, ako to bolo v iných mestách v Európe, že nasadili také pokuty, že si to ľudia proste nedovolili. Ale toto predsa nemôže takto pokračovať. Všetko? Chceme tu bývať v čistom, peknom, krásnom meste a je mi z toho s prepáčením navracanie niekedy. Ďakujem. Peter, ďakujem za podnet alebo takú pripomienku. Mne je z toho smutno aj ťažko dvakrát. Prvýkrát, že to vyzerá, jak to vyzerá. A druhýkrát, že to stojí peniaze, áno, ktoré bohužiaľ míňame aj na také... Vidím vás hlásiť sa, vidím. Že míňame finančné prostriedky aj na takúto, by som povedal, vandalistickú debordelizáciu, áno. Pokiaľ ho ten policaj mestský, ktorý vždycky 2 sú počas tej služby v meste, počas tej 12 prichytí, tak mu udelí pokutu. Neviem, jakou formou sme schopní riešiť tento delikt cez tie kamerové záznamy. No, to by mi museli povedať právníci, ale viem, že tam býva vždy problém. Proste tak to je, áno. Tiež jedinou útechou, čo je pre mňa, že väčšina ľudí sa správa k tomu svojemu prostrediu normálne a zodpovedne. Vždycky je to len o pár jedincoch, ale bohužiaľ aj tých pár jedincov vie nám takýmto spôsobom
znepríjemniť na chvíľu deň, že keď to vidíš, tak ťa ide šlak trafiť. A aj napriek tomu, čo si hovoril o tých zastávkach, že tá naša pracovníčka cez SMM-ku každý deň ráno ide prebehne tie zastávky, porobí. A mohla by asi behať jak po karuseli, asi pravdepodobne 24 hodín denne, čo nejde proste. Áno. Ďakujem. Nech sa páči. Hlasili ste sa. Dobrý deň. Dobrý deň, prepáčte. Ďakujem za slovo. Moje meno je Dagmar Olajošová a som z mesta Skalice, takže ďakujem, že ste mi umožnili vystúpiť. Ja, ako asi predpokladáte, budem hovoriť o doslova také hektickej alebo teda dramatickej situácii u nás v Skalice, čo sa týka... Ale poprosím tých 5 minút, aby sme sa zmestili, lebo ja viem asi, o čom chcete hovoriť. Nech tu neriešime skalické veci. Nech sa vám páči. Nie, ja budem hovoriť o vás. Samozrejme, to bude 5 minút. Ja vás nebudem dlho zdržovať. Ja som len z petičného výboru, ktorý sme založili v meste Skalica ohľadom spalovne. A ja som chcela len povedať, že by som bola veľmi rada, keby ste sa aj vy pripojili ako mesto k EI, ktorá bola teraz zverejnená. Máme na to 30 dní. Pán primátor, určite to dobre viete. Nakoľko nie je to pár kamionov, je to 16 kamionov denne, každú hodinu. A ak tu máme mať zvoz do poslednej zákruty pred českou hranicou, tak to pôjde rovno od vás, od kruhového objazdu, kde sa budú tie kamióny z každej strany stretávať. Takže aj vás sa to týka a nie je to politická situácia. Petíciu za vyvolanie miestneho referenda podpísalo bezmála 4 000 ľudí. Ak si predstavujete, že 4 000 ľudí je politicky aktívnych, tak to asi nie. Takže len som vám chcela povedať, že by bolo vhodné, aby ste reagovali aj vy ako mesto, nakoľko veľmi dobre viete, že železnica z Holiča do Skalice je prakticky nevyhovujúca. A keďže železnica je štátny orgán a nesúvisí s výstavbou cechu, tak sa všetko bude voziť kamionmi, ak to prejde. Ďakujem. Nemáte pravdu s tou politikou, keby sa to týkalo iba toho ZEVA, v poriadku, ale keď je v tej referendovej otázke aj výzva, aby bola odvolaná primátorka, to je všetko, čo k tomu poviem. Referendová otázka, vyzbieraných 4 000 podpisov, je len k cehu. Necháte ma aspoň dohovoriť, pán primátor? Ďakujem. Tá druhá otázka ešte nie je na stole, tam ešte nie je vyzbieraných 4 000 podpisov. Ja som teraz hovorila o tej otázke, ktorá sa konkrétne týkala len toho cehu. Ja som iba hovoril o úhle pohľadu, ako to vidím. Keby bola iba týkalo sa to tej spalovne, v poriadku. To je všetko. Ja hovorím o otázke... som to povedal. No a ja rozprávam zrozumiteľne. Nezhodneme sa v tom. Nezhodneme, určite ne. Ďakujem za váš podnet. Ešte niekto, prosím? Týmto končím diskusiu. Ďakujem pekne všetkým za podnetné pripomienky a za konštruktívny priebeh rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Najbližšie sa vidíme 6. novembra, to už som avizoval, nakoniec ste aj dostali ten rozpis tých zastupiteľstiev kvôli tej dlhovej službe, konsolidačnému budžetu a procesu a tak ďalej. Do 20. novembra by mali byť na území celej Slovenskej republiky prijaté rozpočty vyrovnané, s čím majú väčšina obcí a miest veľký problém, lebo tie parametre a kritéria sú tak nastavené, že sa týkajú aj finančných operácií a tie sú zakomponované do tej nákladovej položky, do tej výdavkovej. Ano? Takže uvidíme, jak sa s tým nielen my, ale aj ostatní popasujú a dúfam, že teda budeme môcť toho 6. najneskôr, keď bude schvaľovací proces, ale samozrejme aj v tých poradných orgánoch, ako je finančná komisia, respektíve mestská rada, ten materiál predložiť tak, aby sme splnili literu zákona. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem, želám príjemný deň a pozývam poslancov na malé občerstvenie, samozrejme aj kolegov z úradu.